Takže myslím, že môžeme začať. Ahojte všetci, chcem vás všetkých privítať na ďalšom Bitcoin meetupe, už v poradí možno 10. 12. A sme si pre vás pripravili zaujímavú tému, ťažba kryptomien, ktorá už rezonuje pár mesiacov. Na každom meetupe sa nás ľudia pýtajú, ako môžu začať ťažiť a je okolo toho veľa otázok, takže myslím, že vás to bude zaujímať. A ešte predtým, ale než začneme, a možno by som sa rád spýtal, kto z vás už má nejakú skúsenosť s ťažením, alebo kto z vás reálne ťaží, aby sme vedeli potom pokračovať ďalej k prednáške. A tak super, máme tu pár rúk. Dobre, možno na začiatok by som ešte predstavil Blockchain Slovakia, čo je organizácia, ktorá organizuje tento event. Je to občianske združenie, ktoré sa zaoberá propagovaním blockchainových technológií, do ktorého samozrejme patria aj kryptomeny. Zaoberá sa networkingom ľudí, čo spájame firmy s odborníkmi a robíme rôznu edukačnú činnosť. A na začiatok by som mal asi predstaviť aj hosti, a to v prvom rade Jakuba, alebo pod prezývkou Anambroid, veľmi známa Twitter persona s viac ako 60,000 followermi. 55. No, tak aj takto je krásne číslo. Takže určite ho sledujte aj na Twitteri. A okrem toho, že teda na Twitteri publikuje rôzne kryptoveci, tak je veľkým odborníkom aj na mining a preto sme veľmi radi, že sme sa ho tu mohli pozvať. Moje meno je Marek Môcik a teda ja mám taktiež nejaké skúsenosti s miningom. Konzultujeme nejaké stavby nejakých väčších fariem a taktiež aj sám sa trošku s tým hrám po tej hardwareovej stránky, testujem karty a podobne, takže budem mať k niektorým slajdom čo povedať, ale myslím, že ten hlavný tu bude asi ten Jakub. Takže myslím, že môžeme začať. Možno by som rovno začal tým, že začneme nejakou teóriou, nazrieme trošku aj do stavby rigov, ako sa skladajú, z čoho. A vo finále si len pozrieme nejaké nástroje, ako to udržovať a ako to možno vyratávať nejaké najčastejšie chyby pri tom, čo môžete očakávať a podobne. Takže môžeme ísť ďalej. Takže sa asi posuniem, aby videli aj ostatní. Tak možno začnem rovno tým, že dám Jakubovi slovo práve k tej teórii a možno nech nám vysvetlí trošku viac o Proof of Work kryptomena, keďže táto prednáška je hlavne o ťažení Proof of Work kryptomena. Tak čo to vlastne je Proof of Work? Rovno asi môžeme prejsť na ten ďalší slide, lebo tento nám veľmi pomôže. Celá pointa blockchainu je, že musíme nejak zašifrovať tú históriu, aby bola nemenná. Robí sa to tým spôsobom pri koncepte Proof of Work, že musíme nejakým spôsobom pomocou kryptografického algoritmu dokázať to riešenie toho práve toho páclu, alebo ako to nazvem, v tomto danom bloku, tým sa sekne, zamkne a môžeme ísť ďalej do ďalšieho bloku. Čiže je treba veľká výpočetná sila, práca, preto proof of work. Preto sa to takto volá. Chceš prejsť aj každým jedným tým blokom Bitcoinu, no, ako sa propaguje? No, myslím, že asi nám nebude treba. Ja možno ešte skúsim ako doplniť, že existujú kryptomeny, ktoré sú na inom konsenze, čiže sú to taktiež blockchainy, ale ten spôsob toho overenia alebo potvrdenia je iný. Sú to proof of stake, ale tomu sa dnes nebudeme venovať. Myslím, že toto je samostatne dosť rozsiahla téma. Takže myslím, že môžeme ísť ďalej a ja by som ešte možno tam doplnil tú jednu akože to celkom zaujímavú vec, pretože často sa práve tomu miningu kryptomien vyčíta tá ich energetická náročnosť a to sú práve tie meny proof of work. A práve to proof of work, ja by som doplnil, že to zabezpečuje ten práve dôkaz toho worku tých zariadení, že spália nejakú elektrinu. A k tomu sa možno ešte môžeme vrátiť ďalej, len v jednoduchosti povedané, že to spálenie elektriny je ten dôkaz tej bezpečnosti a tá záruka. Je to krytie tej meny.
keď to tak nazveme, musela byť vykonaná nejaká práca na to, aby vznikol ten ďalší blok. Čiže ak to správne chápem, tak tie meny, pokiaľ by som chcel ten blockchain nejakým spôsobom pozmeniť alebo zneužiť, tak okrem toho, že musel by som nakúpiť kopec zariadení, napríklad v prípade Bitcoinu, hej, a tak, alebo všeobecne aspoň 51% výkonu by som musel mať, ale okrem toho by som musel spáliť aj tú elektrinu. Áno. A ja som niekde sa dočítal dokonca, že tie náklady, že ak by dneska niekto chcel napadnúť takýmto spôsobom Bitcoin, tak že sa to pohybuje v radovo v miliardách dolárov. Akože nie len tá cena tých zariadení, aby si ich kúpil a sa snažil urobiť tento útok, ale taktiež v podobe toho spálenia tej elektriny. Čiže z toho, keď existuje taká stránka, kde sa to dá pozrieť, ja myslím, že práve Bitcoin tam vyzerá najbezpečnejší z toho pohľadu, pretože je najdrahšie pozmeniť ten jeho nejakým spôsobom blockchain alebo nejakým spôsobom ho atakovať. Čiže to je ten, to by som na začiatku možno povedal, že ten proof of work, to je ten, práve ten dôvod, tá bezpečnosť tej kryptomeny. Že... Možno ešte to by sme mohli povedať, že je to vyčítané tým kryptomenám, pretože je to také mrhavé, hej? Lebo fakt, že 99,99 neviem koľko deviatok tej práce je vymrhané a veľmi malá časť sú tie správne riešenia. Hej? Áno. Ale niektorí na to pozerajú, čítal som nejaké články o tom, že niektorí pozerajú aj na vianočné osvetlenie, že taktiež mrhanie nejakou energiou, čiže je to určite nejaký subjektívny názor na to, že čo už nám hovoria novinári. V každom prípade to spálenie elektriny je v tomto algoritme alebo v tomto koncenze nutné na to, aby to si bolo bezpečné. Treba sa vždycky baviť o tom, že je to relatívne, lebo síce ťaženie Bitcoinu samotného, čo je jedna z kryptomien, zožerie už o dosť viacej elektriny ako celé Slovensko, hej? Ale stále zožerie menej ako jeden deň elektriky v Amerike. Áno. Je to relatívne, to je tým pohľadom. Takže to bola trošku energetická odbočka. Takže poďme možno ďalej s tou teóriou. Čiže vieme, že budeme sa dneska pozerať hlavne na mining tých proof of work kryptomien. Vo všeobecnosti pri ťažení sa stretnete s týmito výrazmi. Skúsme si ich možno prejsť, čo je to ten hash rate a čo je algoritmus a podobne. Je to, tak nazvime to naša nomenklatúra, alebo hatlamatilka. Budeme to tu opakovať furt, čiže určite si to treba nejak zaviesť takým spôsobom, aby to bolo stráviteľné pre vás. Čiže algoritmus alebo algo je tá kryptografická funkcia, pomocou ktorej sa zašifrujú, respektive zahešujú tie transakcie do blokov. Čiže jeden hash je jeden kus výpočtu. Hash rate je už potom kvantitatívne merané, koľko tých výpočtov zvládne tá vaša grafika, alebo ten ASIC, alebo ten procesor za sekundu. No a difficulty je zase kvantitatívny merateľ toho, aké ťažké je momentálne vyťažiť ten jeden blok, koľko na to treba práce, koľko treba na to hashrate. Čiže keď ja to skúsim možno zjednodušiť, ja sledujem taktiež tie grafy, ako sa na tých menách zvyšuje ten tá difficult alebo ten hashrate, ja to skúsim zjednodušiť, že možno ak si podriete celkový hashrate nejakej siete, nejakej kryptomeny, tak to je vyjadrenie toho celkového výkonu tých všetkých strojov. A ak sa pozriete práve na ten difficult, ktorý rastie, tak to je tá obťažnosť, koľko výkonu vlastne potrebujete na to vymajnovanie toho bloku. Dokonca môžeme povedať to, že keď máš graf hashrate, alebo číslo hashrate, ktoré v súčasnosti v sieti, a vieš, že koľko, povedzme, jedna GeForce 1080 Ti robí hashrate na tomto algoritme, tak vieš povedať, koľko je práve teraz v sieti grafík, ktoré robia iba to, že počítajú ten ďalší blok. To je zaujímavé. Dobre, myslím, že sa môžeme asi posunúť na ďalší slide, pretože spomínali sme tam ten algoritmus a každá mena má iný algoritmus, ktorým sa ťaží.
Na tomto slajde teda vidno tie rôzne typy a ktoré meny sa pri tom dá ťažiť, tak možno nám o tom vieš povedať viac, Jakubže? No, je ich už mnoho, je ich stále viacej. Častokrát je práve že veľmi zaujímavé, keď nová mena príde s novým algoritmom. Častokrát to bývajú už hybridy a nejaké spatlaniny súčasných existujúcich algoritmov. S tým, že najznámejší je SHA-256, pričom to zaujímavé je, že v bežnej praxi používame SHA-1 až 5 pri zaenkryptovaní nejakých bežných vecí, ktoré používame, typu hesla alebo podobne. No a sranda je, že to číslo nám vyjadruje, aké obťažné je kreknúť ten algoritmus. Alebo že koľko veľa práce treba vynaložiť na to, aby bol ten jeden hash vypočítaný. Čiže extrémne obťažný algoritmus kryptografický. Ďalej máme script, čo je trošku taký, je to taká ľahšia verzia toho SHA-256. Kryptonite je veľmi zaujímavý, lebo ako jeden z mála si udržal odolnosť voči ASICom. Čiže doteraz dneska sa ťaží na klasických procesoroch a grafických kartách. Čiže by sme mohli možno doplniť k tým jednotlivým algoritmom, že ktoré meny sa na tom ťažia, tak ja to prečítam vlastne, že tie SHA-256 na tom sa ťaží Bitcoin, Bitcoin Cash, Digibyte, Cure, na skripte teda ten Litecoin, Verge, Digibyte alebo Dogecoin a ten Kryptonite Monero. Môžeme ísť ďalej teda. Ďalej asi taký veľmi známy, veľmi veľký je Ethash. Na ňom sa ťaží Ethereum, Ethereum Classic, Expense, Yubik. Čiže väčšinou sú to také platformové kryptomeny, na ktorých potom ďalej ďalšie bežia. Doteraz je grafikový, aj keď už máme info, že sú ASICy prvé v produkcii. Prečo sa o tom bavíme, možno asi predbiehame trošku, ale potom to povieme do podrobne o tých ASICoch, prečo to dôležité. X11 je ďalší ASICový. X11 je zaujímavá, lebo ona je zase zložená z 11 algoritmov. Oni vždycky sa musí zahešovať najprv prvý, potom druhý a tak ďalej. Je ich 11. Vždy jeden prvý, jeden posledný. Máme aj X13, X16 dokonca, to sú také exotickejšie, ešte ťažšie sa počítajú. Quark, GroEstl, Blakey rôzne, tie sú zhodou okolností súčasťou tej X11. NIST 5 je zase tiež taký hybrid 5 algoritmov, Tribus je hybrid 3 rôznych algoritmov, častokrát už aj vyššie spomenutých, že my iba sťažíme ten výpočet, ešte viacej to tam prihulíme, tej obťažnosti. Takže existujú teda coiny, ktoré majú viac algoritmov, alebo sa dajú minovať viacerými algoritmami? To je ďalšia vec. Niektoré kryptomeny sú špeciálne nakodované tak, aby sa dali ťažiť pomocou viacej algoritmov nezávisle. Typický príklad je Digibyte a ten pionier, čo to urobil prvý, je Myriad Coin. A tie sa dajú ťažiť skriptom, X11, sa mi zdá, Skynom, Quarkom, myslím 5, asi 4 som to vás povedal. A ide o to, že vy môžete použiť tým pádom nie len jeden druh toho stroja na to, ale viacej. A je to taký alternatívny spôsob, ako viacej zabezpečiť tú sieť. Ktorý z týchto spomínaných algoritmov je podľa teba možno najbezpečnejší momentálne? SHA-256. Ja som ale niekde počul, že už v teoretických rovinách sa hovorí, že možno ten by mohol byť kreknutý práve nejakými kvantovými počítačmi. Sú už nejaké coiny, ktoré majú v sebe algoritmus, ktorý by bol rezistentný voči kvantovým počítačom? Neviem úprimne, ale viem, že nie je ťažké implementovať odolnosť voči tomuto do Bitcoinu alebo kryptomien všeobecne. Takže nie je to nejaké do budúcnosti riziko? Už sa o tom rozpráva teraz. Áno, že v prípade náhodou, ak tie kvantové počítače už budú niečo také vedieť, tak vlastne asi Bitcoin alebo ostatné protokoly budú vedieť zmeniť ten algoritmus
na niečo zložitejšie a tým pádom budú rezistentné možno? Veľká vec v tomto je, že my budeme vedieť, že kvantové počítače sú realitou veľmi dlho predtým, než budú reálne v produkcii v takých kvantách, aby ohrozili túto sieť. Čiže my budeme mať roky dopredu informáciu, že áno, treba sa na tom začať intenzívne robiť a treba skúmať tie možnosti, ktoré boli načknuté. Takže pokiaľ dobre poznám komunitu, tak určite, ak také riziko príde, tak budú tvrdo makať na to, aby ochránili túto sieť. Trošku odbočím, tak už v roku 2012-2013 ľudia rozmýšľali nad tým, že Bitcoin nebude vedieť škálovať v súčasnej podobe a už vtedy sa začalo riešiť Lightning Network. Čiže to je vec, ktorá sa rieši, poviem, 5 rokov už teraz. Teraz vidno prvé nejaké výsledky z toho. Takže výborné, super. Myslím, že môžeme to asi prejsť na ďalší slide. Čiže taká základná otázka, už sa vlastne blížime už k nejakým takým praktickým častiam. A to je vlastne slide, že čo potrebujem na mining. Tak možno toto môžem trošku sa povenovať tomu ja. Takže v prvom rade je to určite priestor. Možno si tu neskôr ukážeme. Máme tu aj jeden ASIC miner. A práve to bude celkom zaujímavé, keď ho zapneme, pretože ten ASIC, konkrétne tieto ASICy sú dosť hlučné. Takže keď budete hľadať priestor práve na nejaký ASIC miner, tak určite nehľadajte niečo v doma alebo vedľa nejakej špajzy, pretože hučí to niekedy ako motorová pila. Nie môže zapnúť? Môžeme sa zapnúť. Môžeme skúsiť rovno, poďme. Kľudne rozprávaj. Takže áno, ako ho zatiaľ zapne, takže určite ten priestor treba dôkladne vybrať, určite dá sa ťažiť aj z domu, ale práve tie ASICy na to asi nie sú úplne vhodné. Takže priestor musí byť hlavne zabezpečený, čiže keď staviate nejakú farmu alebo teda tie zariadenia nie sú úplne najlacnejšie, tak je dobré si ich zabezpečiť, pretože už naposledy bola správa, v Islande vykradli nejakú veľkú farmu, ja som tu už počul na Slovensku, nejaký kamión s kartami vykradli, čiže tie zariadenia sú dosť drahé a teda už aj kriminálnici sa po nich obzerajú, takže určite je dobré zabezpečiť dobrý priestor, takže to je prvý predpoklad. Je to rozdiel oproti minulému roku, keď o tomto čase mám kamaráta, čo vtedy mal farmu na grafiky a fakt, že bolo viditeľné na streche, že tam mal teplo. Čiže niekto si myslel, že tam pestuje trávu, že? No a realita je, že on tam mal proste takto reky a na nich grafiky. Tam sa tí ľudia vlámali, on tam mal CCTV kamery, to videl, tak to sa postavili a že čo to prdele je, hej? A otočili sa a zdrhli. Teraz by to určite už neurobili. Už by vedeli, že o čo sa jedná. Takže určite dobre zabezpečený priestor by. A ďalšia podmienka dobrého priestoru je určite, aby bol asi sterilný, čiže tie zariadenia sú trošku náchylnejšie a predsa chcete, keď do nich investujete, aby tá ich udržateľnosť bola čo najlepšia, takže mať ich v nejakom úplne veľmi prašnom prostredí alebo niečo podobné sa neodporúča, pretože... No a už nám to začalo aj ísť. Už na veľa. Takže pán asi aj cíti chládok vám. Toto je voľnobeh. Toto je voľnobeh, toto znamená, že nič nerobí. Toto je fakt ten nábeh, kedy ide na prázdno. To znamená, že tá intenzita sa pomerne zvýši, keď začne reálne robiť. Začne z toho stávať brutálne teplo. V tomto ASICu tie čipy idú na 80 až 85 stupňov Celzia. Čiže fakt horúčo z toho dostáva. A ešte určite poviem, že toto je ešte celkom tiché, keďže to neťaží, že potom to už fakt sa skôr podobá nejaké motorovej pílke, ten zvuk. Teraz zistil, že nemá internet, takže sa upokojila a bude takto priasť protišku, hej. Dobre, takže ďalšia, ako si už hovoril, produkuje to teplo, takže určite je dobré, aby ten priestor, ktorý máte tú farmu alebo tie rigy, aby bol chladený, alebo minimálne odvetrávaný, ale úplne ideálne fakt chladený.
A dôležité je mať fakt aj dobrú elektrickú infraštruktúru pripravenú na to. A to si veľa ľudí neuvedomuje, do nejakých klasických priestorov dá veľa rigov a potom to zapnú a všade to vyhodí poistky. To je ten lepší prípad. Alebo môžu zhorieť možno. Vlastne tak, lebo horší prípad je, že fakt človek použije tenké káble elektrické, šupne to na predĺžku, on sa ten kabel rozstaví, hej. To fakt nie je sranda. Tam to chytí iskru a to začne horieť. Čiže podľa mňa akože na tú infraštruktúru treba sa už pozerať ešte predtým, než tam nejaké zariadenia donesiete a škálovať to už dopredu možno nejak viac fáz, tie prepeťové ochrany, samostatné isteče a to. To sa bavíme, keď máme viacej strojov a nie jeden, dva. Dobre, takže prvý ten predpoklad je mať priestor. A teda druhý predpoklad, ja myslím, že to už môžu predpoklad asi. Že druhý predpoklad je mať lacné energie. To znamená, že tie stroje majú dosť vysoký odber prúdu a vy keď si to začnete potom prerátavať tú nejakú efektivitu, tak zistíte, že vlastne tá nákladová položka energie je nejaká dosť značná časť, čiže je potrebné hľadať nejaké priestory, kde tá energia je relatívne lacná. Toto má odber nejakých 800-900 W. To znamená, že by mi išiel 24/7 vysávač. Ale to je len jeden vlastne, no. Jeden. No kým, keď to začneš potom, že tých strojov je viac, tak no, to... No, chcem ich mať 10, no. 10 vysávačov sa vás spustený. To je dosť. Dobre, ďalšie, čo na to potrebujete, tak je mať kvalitný internet. To sa bavíme skôr o tom, že už keď idete dávať tých strojov viac, že tam akože sú nejaké nároky aj na tú rýchlosť, ale samozrejme aj na tú stabilitu toho konektu. Ja som v pohode doma aj na DSL, keď bežal grafický rig, takže z tohto hľadiska zase by som to nepreháňal. No, na jeden rig hovorím, že áno, hej, ale viem, že sme riešili naposledy pri jednej vodnej elektrárni a akože nejakú takú farmičku a bol tam problém tam dotiahnuť rád nejaký internet a riešilo sa to nejakými rádiami a aj tak to bol potom nejaký trošku problém s týmto stabilitou, hlavne pri zlom počasí. Dobre, a samozrejme to posledné, čo na to potrebujete mať, tie samostatné zariadenia na tú ťažbu, takže môžeme sa posunúť ďalej. Toto je celkom zaujímavá mapa, ktorá zobrazuje momentálne, čo sa týka farebnosti tých štátov, tak zobrazuje, že kde sú najideálnejšie podmienky na ťažbu. A tie najideálnejšie sú práve tie červené, pretože je tam rýchly internet, je tam chladné prostredie a ešte lacná elektrika. Čiže keď sa na to momentálne pozrieme, tak tu vychádza akože celé Rusko, alebo Čína, alebo severské štáty Európy. No tak celé Rusko tam je akoby, pretože to máš ako jeden štát, takže to nevieš až tak odlíšiť. Áno. A taktiež je tam Kanada, ktorá momentálne je veľmi otvorená minerom a celkovo kryptomenám, takže je tam tak dobré podnebie, kvalitná infraštruktúra internetu. A potom... No celkovo by som nepovedal, lebo aj dneska som počul, že už vymýšľajú s tými daňami a s reguláciami dosť šialené veci, takže... No, to kryptosvet, to je veľmi rýchle industry, jeden týždeň v krypte, to je ako jeden rok v startupoch, takže tam sa to fakt mení každý deň, takže... No tak v USA už je, však tam majú všetky štáty svoju legislatívu v niektorých veciach, a už je v USA krypto komodita, mena, cenný papier a akcia. Čiže sami nevedia. V každom čase sa to líši. Táto mapa okrem iného zobrazuje taktiež farmy, alebo teda konkrétne ich výkon. Čiže toto je napríklad Čína a Gruzinsko. A farmy v týchto štátoch majú výkon nad 50 MW a potom to nejakým spôsobom klesa, tie zelené tam v Kanáde, to je nejaký 11 až 50 MW a potom žlté a oranžové. Čiže ak sa na to pozrieme, tak vidíme, že to najväčšie zastúpenie je väčšinou Čína. Čína je kategória sama o sebe, lebo tam je väčšina, priam až takmer všetka výroba, či už ASICových čipov, alebo
teda pozor, nie čipov, ale mašín. Lebo väčšina čipov sa vyrába v Tajvane samotných. Čiže tam sú normálne, to je fabrika na čipy, tam sa vyrába väčšina čipov na svete a oni si od nich objednávajú tie čipy a potom ich tam skladajú do tých mašín. Hej. Ale väčšina tej výroby ako také je v Číne. To sa možno ešte dostaneme pri tých ASIC-och, to by ma tiež možno zaujímalo ďalej. Tá práve tá centralizácia tej výroby, ale nemáš náhodou nejaké nové informácie? Ja som sa už aj kolujú tu správy, určite to viacerí počuli, že v Číne chcú zakázať ťažený kryptomien, že ako to momentálne tam je, či ťažia ešte, alebo sa sťahujú? No, vzhľadom na to, že hashrate neklesol, difficulty neklesla, tak ťažia. Lebo môžu tvrdiť jedno, ale my to vidíme na tej sieti, že stále to tam je. Ty si mi pred prednáškou rozprával celkom zaujímavú story, na to práve chcem naraziť. Z tej z Číny tam je viacej story zaujímavých, lebo viem o viacerých farmách, ktoré fungujú tak, že je dedinka pri vodnej elektrárni a typci kúpili celú vodnú elektráreň a proste tie dedinky ťažia, ej. No a zvyšok tej elektriny ide tým ľuďom. A realita tá v Číne je taká anekdotická, lebo tam je tá tvrdá byrokracia z hora dole a z dola nahor. No a vyzerá to tam tak, že aj keď tá tam zakážu, tak nejaký tajtrlík byrokrat povie, že zakazujem vám to. On to posunie nižšie do toho regiónu. Ten typek, čo ovláda ten región, tak povie, že zakazuje vám to. Ukáže na tú dedinu s tou vodnou elektrárňou. Oni to na 24 hodín odstavia. My sme tu nikdy nič neťažili. A potom zase idú ďalej. Tak to je realita v Číne. To je celkom zaujímavé, takže asi tak rýchlo ich odtiaľ nedostanú tým minerom. Absolutne. Kým to je obrovská ekonomická sila jednoducho už teraz. To je celý priemysel, to nezastavíš, to je kos. Určite súhlasím s tým. Dobre, myslím, že môžeme sa posunúť ďalej, takže a poďme sa pozrieť na práve tie, aké typy tých zariadení na to ťaženie existujú. Dobre, čiže poďme od podlahy. Začalo sa ťažiť na klasických procesoroch, ako ich poznáme v stolných počítačoch, ako ich poznáme v notebookoch, tak sa začalo počítať Bitcoin, tak toto fungovalo, ja neviem, prvé 2 roky. Potom nejaký šikovník vymyslel, že by sa to mohlo dať efektívnejšie ťažiť na grafikách. A grafiky bývajú rádovo 10 až 50 krát efektívnejšie ako procesor. To znamená, že o toľko menej elektriny spálim, aby som urobil rovnaký veľký počet tých výpočtov, tých hashov. No a existujú samozrejme aj FGPA čipy, ak som tam neurobil preklep, ktoré sú akoby programovateľné grafické čipy a to je medzistupeň k ASICom, čo sú už potom na výrobných linkách vyrábané špecializované procesory, ktoré vedia robiť len jeden druh výpočtov, ale sú v nich extrémne efektívne. Čiže zase ten progres je, že oproti grafikám sú potom tie FGPA 10 až 50 krát efektívnejšie a oproti FGPA sú zase 5 až 50 krát efektívnejšie tieto ASICové čipy. Čo znamená, že vždy tá novšia generácia tých čipov vytlača tú staršiu tou svojou efektivitou. Takže toto, čo sme mali tu spustené, to je len upresním, že to sú práve tie najvyššie tie ASICy, ktoré máme zobrazené aj tu na obrázku. A možno si skúsme povedať, že existujú určite pri tom ťažení na týchto zariadeniach nejaké výhody a nevýhody, možno v porovnaní s grafikami, alebo konkrétne pri tých ASICoch, aké sú výhody a nevýhody. Ešte niečo by som k tým ASICom dodal, že ty zároveň takto vieš rozdeliť aj ASICy. Lebo potom už sa ti jedná o architektúru čipov. Že na koľko nanometrov vieš natlačiť proste ten čip. Čím menej nanometrov, tak tým je to zaujímavejší štandard. Hej? Čiže dneska fungujeme, myslím, na 11 alebo 9 nanometrových čipoch s tým, že teraz sú vo výrobe, teraz sa špekuluje, teraz sa researchujú 7 nanometrové čipy, čo sú akoby tie najmenšie čipy, čo momentálne, pokiaľ viem, vieme vyrobiť, ako rasa. No a tam
ten konkurenčný boj, čo je zvádzaný momentálne, je už rádovo niekde úplne iné. Oveľa drahšie to je vyrobiť takýto ASIC-ový čip, ako naprogramovať si doma na kolene na grafiku nejaký miner. Čiže, čo ASIC-y? Výhody. Dostanem to ako blackbox, to znamená, že ja si to zapojím do elektriky, zapojím si na to jeden ethernetový kábel RJ45 a ak má môj internet, čo 99% internetov doma má aktivované DHCP, tak ten ASIC si zoberie svoju IPčku. Ja dobrou srdu naťukám tú IPčku a už som v ňom a už sa s ním viem hrať. Už viem meniť, kde a čo chcem ťažiť. Veľmi jednoduché. Čiže je to vlastne mašina, ktorú zapojím doma do internetu, elektriky a začne to ťažiť, čiže je to jednoduché, super. Áno. Zabera málo priestoru. Vidíme, je to pomerne kompaktný dizajn, ľahko sa zmestí takmer kdekoľvek, aj pod posteľ, keď sme masochisti. Výhoda je tiež, to je taká dvojsečná zbraň, je malá flexibilita. Oni vedia robiť jeden druhý počtov. To znamená, že sú v ňom veľmi dobré. Ale zároveň, keďže vedia robiť len jeden výpočtov druh, tak keď si kúpim takýto ASIC, čo je na Litecoin, tak viem ťažiť všetky skriptové meny. Tam ich je rádovo nejakých, ja neviem, 400. Ale keď sa mi ťažiť Ethereum, tak na tomto nenaťažím ani blok. Čiže vlastne líšia sa tým, že sú špeciálne na nejaký algoritmus, lebo sú tie označenia, tie ASIC, že L3, D3, Bitcoinov sú S9, myslím. Toto, tie označenia sú práve... Je viac, no, je ich viac, ale čiže líšia sa práve tým algoritmom a tým algoritmom, teda, jak sme si na začiatku ukázali, potom sa určuje, ktoré meny sa teda... A otázka je, že ktoré meny a prečo majú ASIC-y, nie? To je taká rovnica, že kedy už to je ekonomicky zaujímavé, že kedy je ten trh toho algoritmu tak veľký, aby sa tomu výrobcovi čipov vyplatilo vložiť, myslím, že momentálne je to nejakých 5 miliónov dolárov do toho, aby nadizajnoval tie FGPA čipy, adaptoval to na ASIC-ové čipy a vyrobil si výrobnú linku, lebo to musí mať svoju výrobnú linku na tieto mašiny. Možno by sme ešte mohli povedať k tým ASIC-om, že kto ich hlavne vyrábal, lebo viem, že tam je to dosť tá výroba centralizovaná, že... Najväčší svetový výrobca je Bitmain, aj toto je mašina od Bitmainu, sú to Číňania, sú to originál Číňania, čiže nie je nejaká európska firma, čo sídli v Číne. A tým pádom sú s nimi späté aj také pochybné business praxe, na ktoré sme zvyknutí, neviem, či niekto, robíte niekto s Číňanmi niekde v logistike alebo v exporte, alebo nejaký biznis, veľmi nie. Kebyže áno, tak viete, že je to peklo. Lebo oni špekulujú, oni klamú, oni vymýšľajú, oni absolútne ich nezaujíma nejaká regulácia. Akúkoľvek páku vedia využiť, využijú, zneužijú, zničia konkurenciu, ako sa len dá. Čiže preto aj teraz sú dominantní, sú to makači, tvrdo na to makali. No a ten trh vyzerá, ako vyzerá, ale svítá sa na lepšie časy, lebo existuje taká malá firmička Baikal, to sú Rusy, a oni prosím pekne teraz sa spriahli so Samsungom, čiže vyzerá, že Samsung bude mať svoje výrobné linky na ASIC-y. To je výborné, lebo keď sa ešte vrátim k tomu Bitmainu, tak možno je dobre povedať, že Bitmain nie len, že vyrába tieto ASIC čipy, ale on si ich vyrába aj pre seba, pretože má obrovské farmy, ktorými taktiež ťaží. Neviem, vie sa, koľko percent púšťa on akože do nejakého bežného predaja, koľko si necháva pre seba, lebo na YouTube nájdete videá s tými obrovskými farmami a hangármi, kde majú spustené vlastne tie svoje stroje. A možno by sme mohli povedať, že oni vlastne využívajú Bitmain a aj ten svoj výpočtový výkon a myslím, že ich spájali nejakým spôsobom práve s tým forkom Bitcoin Cashu. Áno.
Čiže myslím, že oni práve ten Bitcoin Cash sa im podarilo takto forknúť a relatívne úspešne vďaka tomu výkonu, ktorý tam mali. No oni keď chceš oficiálne, že ideš na shop.bitcoin.com, tak jediná platobná možnosť je Bitcoin Cash. Áno, takže je tam priamy nejaký súvis. Ja by som ešte možno k tej nevýhode, lebo mám tiež nejakými asikmi skúsenosti, ale práve tú, ktorú spomeniem, tá sa mi veľmi nepáčila, hlavne teda odporúčam, alebo riešime tie grafiky, ktorým sa dostaneme, a to je práve tak krátka, ale relatívne záruka. My keď sme to objednávali, tak tá záruka oficiálna od Bitmainu je 6 mesiacov a vlastne len doručenie tu na Slovensko trvá nejaké 3, takže v tom momente, kedy vám to príde, tak tá záruka je len 3 mesiace. Takže to by som možno len doplnil. Ešte zaujímavý faktor, ktorý veľa ľudí možno zanedbáva, je, že dobre sa s nimi špekuluje na second-hand trhoch. To znamená, že idem na eBay a keď ja viem, že momentálne to vyzeralo tak, že poviem, Bitmain zaplavil trh D3-kami, a tá D3-ka stála tých ľudí $1,500 plus zdroj, plus clo, plus 3 mesiace na to čakáš ako idiot, a potom si to doma zapneš a zistíš, že to robí 80 decibelov a ide ti rozprúhnuť hlavu a žena ťa ide zaškrtiť, tak to radšej šupneš na eBay a si rád, že za to vôbec niečo dostaneš. Lebo práve si ešte to zapol, nechal si to bežať teda tie 3 dni a zistil si, že ti to urobilo holý prd, lebo Bitmain zaplavil trh, cena to ešte nereflektuje tej kryptomeny a natržíš ledva na elektriku. Takže čo urobíš, je, že takýto človek to predá na trh, na eBay, ale ja som to skupoval. Ja som to na začiatku januára takto kúpil zo pár strojov a momentálne je ich cena na eBay už zase dvojnásobná, lebo tá kryptomena to dohnala jednoducho, hej. Takže keď bude nejak ten trh dole, alebo Bitmain pustí veľkú várku, tak možno je dobre sa potom poobzerať aj po tých nejakých second hand trhoch. Možno idem proti sebe, ale teraz poviem, že v marci, teda tento mesiac, z Bitmainu vyliezli 3 várky týchto L3-ok, čiže je podozrenie, moje podozrenie je, že bude zaplavený trh, ľudia si to do apríla uvedomia a tá cena na eBay markantne padne. Aj tá návratnosť bude oveľa horšia, ale len dočasne. Že keď budete chcieť ťažiť práve ten Litecoin, možno je dobre počkať do toho apríla, či ak sa budú vidieť ceny na tých eBayoch. No, myslím, že asi sa môžeme posunúť ďalej. Ďalší typ zariadení, okrem toho, čo spomínala, procesory a FPGA, tak tie najpoužívanie sú nejaké GPU minery. A to je nejaký počítač klasický, ktorý má v sebe veľa grafických a výkonných kariet. A ak by sme mali zhrnúť akože nejaké tie výhody, tak tie grafiky predsa podporujú viac algoritmov, čiže môžete relatívne jednoducho svičnúť na iné coiny. Samozrejme, nedá sa na tom ťažiť všetko, a taktiež na tom asi nemôžete ťažiť Litecoin, ktorý sa ťaží napríklad tými asikmi, alebo nebolo by to efektívne, ale bolo by to veľmi neefektívne. A potom ďalšia výhoda toho je možno tá likvidita tých kariet, že tie karty sa predsa stále ešte v tom gamingu nejakým spôsobom používajú, takže nejaká malá šanca, že ak vás to omrzí, tak že tie karty ešte predáte na tých second hand trhoch. A ďalšia taká výhoda je, že je to relatívne, dá sa povedať, jednoduché, že kdežto kým ASIC je to už custom made nejaký konkrétny hardware, tak tento rig si viete poskladať tým, že poobjednávate si dielce z Alzy a trošku sa s tým potrápite a viete si takýto rig vyskladať možno aj doma, takže by som možno bral ako výhodu. Má samozrejme aj to nejaké nevýhody. A to je práve tá nemožnosť ťažiť nejaké ASIC-ové coiny, alebo skoro tá veľká neefektivita toho ťaženia. Zabera to relatívne viac priestoru, než tento malý ASIC. Taktiež je k tomu potrebná istá technická gramotnosť. To znamená, že už nielen pri tom samozrejme,
samotnom skladaní, ale už aj pri tom samotnom výbere tých konkrétnych komponentov, tak aby to šlapalo nejakým spôsobom stabilne a potom taktiež s tým nastavovaním toho softvéru a celkovo spustením tej ťažby a myslím si, že aj ten nejaký maintenance alebo tá správa potom toho už zabehnutého rigu je trošku náročnejšia. Takže to by si možno zhrnul práve tie GPU minere. A môžeme sa pustiť potom ďalej práve k tým GPU minerom, lebo to už sa blížime k tým nejakým praktickejším veciam, takže ja skúsim tu zhrnúť, že teda aké hardware komponenty na to potrebujete. Takže grafické karty síce mám druhé, k tým sa ešte samostatne dostanem a to je to asi ten hlavný základ, ktorý vlastne robí to, čo by mal teda vypočítava. A okrem toho potrebujete základnú dosku. Tá základná dosky sú už špeciálne práve na tejto minere. Dôležité je povedať, že potrebujete tam mať veľa slotov na tie grafické karty. Čiže základná doska, ktorú máte bežne v nejakom stolovom počítači, vám na to stačiť nebude. Dnes ale už je celkom zaujímavá ponuka tých špecializovaných základných dosiek, kde nájdete od 6 slotov na grafické karty až po 18. Čiže ten výber je celkom dostatočný. Ďalej potrebujete zdroj. To znamená, že vy tam máte nejaké grafické karty a potrebujete ich, oni pri tom ťažení spotrebovajú veľa tej elektriny a potrebujete to poháňať nejakým kvalitným zdrojom, čiže taktiež tie bežné nejaké 500-600 W zdroje, ktoré sú počítače, vám na to určite stačiť nebudú. Sú na to taktiež, je potrebné použiť nejaké silnejšie zdroje. Tu by som možno ešte povedal, že toto je dosť kľúčová vec, zvoliť si ten správny zdroj, pretože ten zdroj, ak ho nemáte nekvalitný, tak vám môže práve spôsobiť tie veľké problémy a to je, že vám môžu zhorieť práve tie karty alebo spôsobiť nejaký skrat. Keď poznáte na chladničkách, čo sú tie štandardy, tak tiež nechcete, poviem, že C-škový štandard chladničky, tak pri takýchto zdrojoch na ťaženie vás to zaujíma ešte viacej. Chcete typický diamantový alebo platinový štandard, čo sú presne tie 94%+ efektivita, lebo inak si kúpite, poviem, 600W zdroj, ale má to nejaký bronzový štandard a zistíte, že to hebedo neutiahne pomaly ani dve grafiky. Nie? Áno, to ešte predtým, než budete vlastne stavať rig a budete sa rozhodovať, že aké karty kúpite, tak je potrebné sa možno pozrieť na internete, že koľko taká karta v tom píku spotrebuje toho výkonu, pretože niektoré, napríklad tie extrémy 1080 Ti, tak to je jedna karta zožere nejakých 350-400W, takže keď si to... Asi ani nie, či? No, 350, takže keď sú ešte nataktované, vygumované, tak akože je to takýto extrém v píku, hej, nie úplne stále. Takže keď si to vynásobíte počtom tých kariet, tak vlastne vyjde vám, že niekde vám treba aj dvoje alebo 2200W zdroje, čiže skladajú sa aj také rigy, ktoré dávajú sa tam 2 zdroje dokopy. No a na to sú už potom aj také rôzne kábliky a redukcie, aby sa dali spájať zdroje na jednu matičnú dosku. Áno, čiže to potom funguje nejakým takým spôsobom, že jedným zdrojom poháňate len karty a druhým zdrojom poháňate tie rizre, ktorým sa práve možno dostaneme a základnú dosku. Rizer je samostatne špeciálne také zariadenie, ktoré na tomto obrázku ho vidíte, to je taký jak to nazvem, spoj alebo je to redukcia. Je to redukcia, ktorá vlastne ide z nej kábel, to je USBčko a potom na PCI Express a to vlastne vkladáte do tej základnej dosky a do tej redukcie tu hore vkladáte tú grafickú kartu. Čiže na to, aby ste si ich vedeli takto pekne postaviť a viac do tej dosky dať, tak budete potrebovať tie Razer. Lebo grafiky, keď sa pozriete, majú PCI 16 štandard a typicky na matičných doskách, keď položíme tú grafiku priamo na tú matičnú, tak tiež má PCI 16. Ale aby sa ušetrilo miesto, tak takto sa nasekajú vedľa seba PCI jednotky a máme takéto potom, toto už sú nové Razer, to sú USBčkové, potom boli ešte aj tie staré, čo boli tie také tie analogové, to bolo ešte chybovejšie. Razer sú vo všeobecnosti ten najvadovejší
kúsoček toho vášho ligu a zlý kontakt na ní, alebo to, že vyskratujú, alebo že sa pokazia, tak to je tá najčastejšia chyba, čo sa stáva furt. Takže určite odporúčam, ak budete stavať, do zásoby si tie rezervy objednať, lebo jednak aj počas prevádzky, ale častokrát sa stáva, že vám prídu a proste nefungujú. Takže objednať čisto len 6 je dosť veľké riziko, lebo tá štatistika hovorí proti ním. Ja by som ešte možno k tým základným doskám, že dneska ja už som videl aj také krásne dosky, že sú také dlhé a majú rovno 5-16 vedľa seba a presne v takej vzdialenosti, aby bolo tak pol centimetra tými grafikami, s tým, že sú priamo bez riserov. Sú to lacné základné dosky, sú samozrejme čínske, hej, ale ušetríte na riseroch, čo je, poviem, jeden riser je 5-10 dolárov. No, na halte myslím za 15. No, tak naozaj tak máš prirážku, no. Ale dajme si, že 5-10 dolárov, alebo 5-15 dolárov a chceš ich 6-12. Podľa toho, že koľko tam máš grafík, aký si opatrný. Čiže to máš už iba tú základnú dosku jednu zaplatenú, keď si to vezmeš. Keď si takúto 200 dolárovú zoberieš priamo, že nasekáš tam vedľa seba tej grafiky. Áno, no to by sme možno mohli ešte trošku zájsť do tej témy práve nejakej tej ekonomiky stavby tohto rigu alebo stavby nejakých bežnúčkových rigov. A to je práve to, že existujú komponenty, na ktorých si myslím, že je možné šetriť alebo možno je viac potrebné, že myslím, že celý ten miningový biznis je práve o tom nejakom naháňaní tých halierov a snažiť sa vybrať ten najefektívnejší coin, ušetriť, pretože ako každý biznis, tak toto nie je niečo, čo vám začne okamžite zarábať. Tá investícia do takých rigov, to je od 3 do 5, niekedy 6 tisíc eur, a teda vy kalkulujete presne, koľko dní sa vám to splatí nejakým spôsobom, čiže pri výbere týchto komponentov sú tiež zase dôležité veci, kde asi netreba veľmi šetriť. No, toto sú tie veci, na ktorých netreba šetriť. Tých prvých 5 kategórií a táto posledná je tá, na ktorej sa šetrí. Áno, presne tak. Takže to sa práve dostávame k tomu, že čo je ten rám, alebo ja som to nazval bednička. Práve to som videl aj na veľa fórach, že ľudia si to dávajú do krásnych nerezových rámov a rôzne LED diódy na to dávajú a podobne. Naopak videl som minerov v Amerike, ktorí si to dávajú do klasických prepraviek, bedničiek, pretože aj to ušetrenie možno tých 50 eur za ten rám, tak aj to už je zase nejaká položka, ktorá vám skráti tú návratnosť tej investície o pár dní. Ja čo som si takto postavil, tiež GPU rig, tak to bolo, že nabok položená bednička na mlieko, ne? A s tým, že tá matičná je tam tak položená, na tom sedia dve karty a dve karty sú ešte takto zavesené a sú priviazané o tú bočnú stranu tej bedničky. Hej. Čiže takto štvorkartový rig, tak na striedačku sú medzi sebou tie grafiky a on ide, hej, nevyzerá vábne, ale dobre sa nosí. Takže... Áno, tak... Mohli sme to doniesť, tú fotku, to bylo celkom zaujímavé. Takže toto sú práve veci, možno kde sa dá šetriť a práve ak chcete byť efektívni v tomto biznise nejak alebo v ťažení, tak tam sa dá ušetriť. A taktiež posledné, čo potrebujete na to, sú tie základy vlastne, a to je nejaký procesor, ramka, hard disk. Tam môžete ísť úplne na minimálne náklady. Alebo tam môžeš fakt, že seknúť drahý procesor typu Ryzen, Threadripper nejaký, aj takéto hebedo, a na tom procesore ťažiť nejaké CPU meny. Alebo že tam sekneš viacej normálne SATových harddiskov, obrovských, veľkých, a aj tie použiješ, poviem, na ťaženie burst coinu, čo je proof of capacity cez harddisky, alebo prenajmeš ten priestor na harddisku Presia Coin. Dá sa aj takto. Takže presne o tom sme tu pred chvíľou hovorili, že to je to naháňanie tých drobných, čiže využiť ten hardware možno čo najviac na to, aby sa čo najrychlejšie splatil. Ja myslím, že môžeme sa posunúť ďalej na tú najhlavnejšiu položku, a to je tak tie grafické karty. Takže neviem, niekto, kto teraz už ťaží, alebo
sa trošku v tom orientuje, tak vie, že momentálne to vyzerá asi nejak takto, akože keď chcete zháňať nejaké grafické karty, myslím, že sú všetko vykúpené, alebo dnes dostať len veľmi málo, alebo to nejaké... Keď obchod má, tak ti dovolí kúpiť jednu. No a jednak, áno, to by sme mohli povedať, že od, akože ten trh sa začal tým 6. od januára nejak dosť meniť a už aj samotná Nvidia a AMD nestíhajú vôbec vyrábať. A začali jednak prudké reštrikcie voči aj distribútorom, že môžete kúpiť len jednu alebo maximálne dve karty. A druhá vec, ktorá sa stala od toho nejakého decembra, tak tie ceny tých kariet vyšli rapidne vyššie. Ja som sa ešte dozvedel ešte zo včera nejakú informáciu správe z Tajvanu, že Nvidia im zase, to je od jednej firmy Manui, ktorá vyrába už konkrétne také GPUčkové celé zostavy a že Nvidia im zase oznámila, že pôjde o nejakých, niektorých 504, myslím, kartách, že zase nejakých 70 eur. Že každým týždňom sa to kvázi zdražuje. No, ja si pamätám, to bolo koncom 2017, ktoré ste reku, boha, tie karty sú 50% drahšie, ako keď som to na jar 2017 kupoval. A teraz sú ešte o 30% drahšie. Áno. Absolútne. Ja si pamätám, ešte 1060-ky v lete sa dávali kúpiť za nejakých 250 eur dneska. Ich ledva zoženiete, a keď áno, tak za 450 a podobne. Ja to nehovorím o tých vyšších radách, takže... Dneska trh s kartami vyzerá asi tak, ako za sociku, keď sa stalo na meso alebo na nejaké potraviny. Takže môžeme ísť na ďalší slide, teda povedzme si možno, aké typy tých grafických kariet existujú, aké máte voľby pri tých možnostiach. Takže v zásade tu máme nejakých dvoch výrobcov, a to je Nvidia a AMD. Tu sa v celkovo nejakej minerskej komunite vznikli aj podľa týchto výrobcov nejaké dve vety, že sú tu sú tu maníci, ktorí ťažia špeciálne len AMDčka, alebo majú s nimi dobré skúsenosti a potom niektorí len Nvidia. No. Tu ide o to, že čo chceš ťažiť ako algoritmovo, lebo AMDčka sú boli, teraz neviem ako na tom sú potom ako sa zvýšil ten DAG, ale boli najefektívnejšie na ťažbu ETH-u, teda Ethereum, Ethereum Classic a tak ďalej. A Nvidia boli také, že ani veľmi ich ľudia nechceli v tej prvej roku 2017, lebo všetci boli zbláznení za tým Ethereum. A teraz sa to úplne otočilo, že tie Nvidia sú práve tie populárnejšie. Áno, ja dokonca odporúčam tie Nvidia. Ja som na tej druhej polke, mali sme nejaké AMDčka tam. S AMDčkami bol ešte niekedy v lete práve nejaký problém s driverami a tam nedosahovali zďaleko taký výkon niekedy. Ale viem, že teraz už ku koncu roka vyšiel nejaký aj update driverov, aj Claymore nejakú podporu tam pridala, už vychádzali dosť efektívne. Je to vždy o konkrétnych kartách, to treba povedať. Čiže kartu je treba vyberať možno podľa toho, že čo už chcete konkrétne potom na tom ťažiť. Čiže je napríklad rozdiel ťažiť, akože ak si to spočítate nejak ekonomicky, tak ak by ste chceli Ether ťažiť na tých 1080-kách TI-čka, ktoré máme spomenuté tie tu, dnes stojí tá karta okolo 1000 eur. A ak to porovnáte s tými 1070-kami, tak ten výkon, ktorý dosiahnete vyšší s tou 1080-kou, nie je úmerný tej zvýšenej cene. Ale naopak, keď si to podriete na Zcashi, tak tam ten výkon je viacnásobne vyšší v porovnaní s tým pomerom tej ceny, okoľko narastla. Takže treba porovnávať jednak tie algoritmy, jednak tie coiny a samozrejme taktiež treba pozerať na tie ceny. My sa ešte dostaneme k jednej stránke, máme to tam niekde popísané. Možno ešte poviem priamo k tým modelom, že prečo sú tam niektoré tie poznámky. Pri tých GTX 1050-kách je tam to nie priamo až trikrát, pretože to robí viacej tepla ako hashrate tu. Hej, čiže pri ťažení to fakt nie je zaujímavá grafika a tí ľudia, čo ich kupujú, buď nevedia, čo robia, alebo sú už úplne zúfalí. Ja by som možno dodal, lebo ja som mal teraz nedávno takú skúsenosť, že jeden známy akože zobral ich asi 100 kusov, pretože nič iné už akože na trhu z tých 1070-tých, 1080-tých nezoženiete, ledva nejaké 1060-ky a on bral proste všetko. Len tam je dobré povedať možno, že my máme už napísané možno pri tých kartách, že aké majú pamäte.
A tieto, napríklad tie 1060-ky, tam zvyknú byť 4 až 6 gigové. Aj 3 gigové. Aj 3 gigové. Tie 1070-ky to už sú 6 gigové, 8 gigové, a dokonca tie T-čka už aj 11 gigové. Ale k tým 1050-kám sa práve vrátim, tam sú 2-3 gigové, si dobre pamätám. A tam narážate napríklad pri niektorých menách na obmedzenie. To je ten DAC, ktorý si spomínal. A neviem, ako sa teraz na Ethereum vyvíja, koľko je tam obmedzenie. Neviem, ale bolo to 4 giga, sa mi zdá. Áno, čiže napríklad na... Ono sa to hýbe. 2,35. Áno. Okay. Takže je nejaké obmedzenie, že napríklad s tými 2 gigovými 1050-kami už nemôžete ťažiť Ethereum. Takže možno, ak na to pozeráte biznisovo aj z pohľadu nejak do budúcna, ak je teraz 2,3 a ten DAX stúpa stále, tak... Aj keď kúpite tú 3-gigovú kartu, tak v nejakom čase, neviem, možno pol rok, možno ten DAC dosiahne tie 3 giga a už na nej nebudete môcť ťažiť ten Ethereum. No a to je obmedzenie iba na tú konkrétnu meru. Je to obmedzenie na tú konkrétnu meru, samozrejme, že dá sa na tom ťažiť niečo. Ale ja by som Ethereum nikdy na grafikách neťažil, takže... OK. dobre, takže máme tu potom, čiže je tam potrebné pozerať sa aj na tú pamäť z toho pohľadu, ak chcete ťažiť Ethereum. K tým AMDčkám, respektíve ešte k tým NVIDIA, existujú aj tieto špecializované karty už na ťaženie, to sú tie pečkové rady. No a tam tým kartám už potom oni uberajú na tom hardveri, že im chýbajú HDMI sloty a takéto srandy. A to je potom tá nevýhoda, čo my sme spomínali akože výhodu pri tých GPU-čkových rigoch, že vy viete tú kartu aj tým gamerom predať, ale práve pri týchto špeciálnych miningových kartách už ich neviete predať, lebo ten gamer si ten monitor do toho nezapojí. A dokonca oni nie sú ani nejak výrazne lacnejšie, že je tam veľmi, veľmi... Nestojí to za to, no. Nestojí to za to, áno. Aj keď dávajú to, no, aj minery, aj potom siahnu niekedy. Aj tie AMDčky, tá štvorková rada, teda 470-ky, 480-ky, to sú také až legendárne karty, v tom, aké efektívne sú, ale už ich nezoženiete. Už sa nedajú kúpiť. Teraz sa predávajú hlavne tie 580-ky, 570-ky, aj tieto trojkové sa ešte predávajú, že? Áno, no to sú s tými malými pamäťami. No a potom ešte zaujímavá rada sú tie VEGI. Neviem, či poznáte tie grafické karty. Oni sú VR ready, to sú tie na virtuálnu realitu karty pripravené, ale oni nie sú veľmi zaujímavé na ťaženie kryptomien vo všeobecnosti, ale sú veľmi, veľmi, veľmi efektívne na kryptonite, čiže na monerový algoritmus. Takže ak chcete ťažiť Monero, tak možno práve tie karty Vega sú na to efektívne. Skúsa nám to som... Že tam práve je taká vec, že tie karty, či dajme tomu hore, že v septembri som kupoval za 450 eur, teraz stojí 800, naozaj tam je s tým chladením za 900. Ďalšia vec je, že tá nová rada, tá s tými ventilátormi už stromy, tá potrebuje až 3 štvorpinové sloty, čo je mega, ako neviem, koľko to žere. A tá difficulty išla tak hore, že teraz znovu mám otázku, či budem úplne vyhrávať, že radšej to kupujú, lebo ten ako return of investment je roky teraz momentálne. Ten, kto to kupuje za 800 eur, tak je buď blázon, alebo neviem. No, buď, alebo je to optimista. Podľa mňa tých optimistov tu budeme mať viac, pretože tie karty stále nie zohnať, ale veľmi ťažko. Lebo difficulty stále stúpa, čiže no, prirodzene. Niekde kupuje. Tu už sa dostávame do takých zaujímavých kalkulácií, typu, že ja rátam s tým, že stále sa to difficulty bude zvyšovať a ja nechcem momentálne pri súčasnej cene tú menu predať. Ja ju chcem držať, lebo rátam, že difficulty stúpne, viacej ľudí sa bude chcieť dostať do tohto priestoru, ja ju držím. Kým nemusím predávať, alebo kým nechcem predávať, tak ja držím, nepredávam. Toto je tá moja mentalita. Ale stále je tá hranica medzi tým, kedy sa ti to oplatí naozaj len kúpiť tú menu miesto tej karty a držať ju? No ja by som možno toto nechal práve na diskusiu, budeme mať priestor na otázky. Určite toto bude asi veľká téma na diskusii, že či sa vôbec oplatí ťažiť a ako na to kto pozera. Ale ja sa vrátim potom, možno ideme ďalej a dostaneme sa aj k tomu,
že aké sú potom tie stratégie, že kedy ťaží, ako držať, odpredávať a podobne. Takže možno ale preskočíme na ďalší slide a to je, teda prešli sme z tej karty a teraz, že kde teraz tie komponenty sa dajú nakúpiť, alebo tie konkrétne rigy, takže... No ja som na tie ASICy sem dal, to sú myslím všetci veľkí výrobcovia, ešte som asi jedného zabudol, neviem si spomenúť, ako sa volá, oni sa nejak Phantom X volajú, alebo niečo podobné. No, každopádne najväčší výrobca je Bitmain, a potom ďaleko, ďaleko vzadu je InnoSilicon, Baikal, DragonMiner, hej. Bitmain, oni robia bitcoinové, litecoinové, dashové, teraz vydali aj siacoinové. Baikal sa sústredí hlavne na FGPA minery. Oni idú s tým, že oni vydajú skôr ako ostatní, skôr ako konkurencia, ale keď vyjde fakt ten reálny ASIC, tak zrazu plačeš. Hej? A zaujímavé ale je, že oni, tie Baikaly, zároveň sú v tom špecifické, že vieš na tom ASICu ťažiť viacej algoritmov, čiže 5 alebo 6. Čiže veľmi, veľmi zaujímavé stroje, veľmi, veľmi háklivé. Zopár ich mám a zároveň ich milujem a zároveň ich nenávidím, lebo sú to ručne zvládané sračky. Oni nemajú výrobnú linku. To je viditeľné. To sú normálne ručne robené zvary. Hej, a je to kazivé. Nie sú stabilné tie stroje. Keď si kúpiš ten ASIC a myslíš si, že Bitmain je zlý, tak nemáš Baikal. Dragon Miners, to sú veľmi, veľmi zaujímaví. Teraz nová firma. Začali robiť ASICy na Bitcoin, ktoré sú efektívnejšie ako tie bitcoinovské S9-y. V menších množstvách zatiaľ, s tým, že ti garantujú, že tam není endbleed, lebo majú vlastný firmware. Je to fakt, že alternatíva, keď chceš podporiť Bitcoin a nie nepriamo podporovať Bitcoin Cash. Ne? Čiže je to taká etickejšia voľba, by som to nazval. DC ASIC, Obelisk, to sú nové špecializované ASICy na Decred a na Siacoin. InnoSilicon sú menej efektívna alternatíva k Bitmainu na Litecoin a Bitcoin. A mňa by napríklad ešte zaujímalo, že z pohľadu tých ASICov, a možno nielen mňa, a ako funguje samotné to objednanie, lebo častokrát príde na ten Bitmain stránku človek a vidí, že tam je všetko vypredané. Viem, že to funguje v nejakých badgeoch, ktoré sa ohlasujú niekde na Twitteri. Áno, presne tak. Musíš ich sledovať na Twitteri, alebo poznať niekoho, kto vie dopredu, že budú na predaj. No a s tým, že uvidíš tweet o 4 ráno, lebo sú to činenia, a musíš nabehnúť do obchodu a behom 20 minút sa typicky tie mašiny vypredajú. Čiže už musíš byť zaregistrovaný, musíš mať pripravené peniaze, lebo keď máš, poviem, tie peniaze na burze a nemáš limit na to, aby si ich vyťahol, Ja doplním možno to, že platí sa kryptom, že prijímajú len bitcoiny. Baikal je zaujímavý, že oni paradoxne v posledných várkach akceptovali len doláre napríklad. Budeme sa zaoberať možno aj takými, že na čo zdať pozor, ale ja som videl, že už aj predávali akože, že niekto si objednal, že stihol v tom badge a potom snažil sa to nejakým spôsobom ako ten lístok tej objednávky predať ďalej. A myslím, že to boli podvody, je to tak? Že existujú také? Vôbec by som sa na takéto niečo nesústredil, lebo buď idem priamo s tým výrobcom a nič iné ma nezaujíma, alebo riskujem, že ma niekto šmejdí. Toto sa možno práve chcel naznačiť, že keď že niekto vám dáva nejak, že má už objednané z Bitmainu a tak ďalej, tak vždy lepšie ísť rovno priamo k tomu výrobcovi a takto si to objedná, že je to záruka toho, že vám to príde. No a rovno keď preskočíme na ten tretí bod, teda second hand, tak ten eBay doporučujem, mám dobré skúsenosti, ale ešte som si nikdy nevybral niekoho, kto by
mal menej než 500 pozitívnych referencií. Čiže vždycky je to o tom, že keď niečo vyzerá podozrivo dobre, tak asi to je to z nejakého dôvodu. Tak dobre nebude. Nebude to nič. Nebude to dobré. Ešte k tým ASICom, lebo ostatné ako karty vieme možno aj tu niekde v Európe nakúpiť. A ako to je potom s tým dovozom? Ako dlho to trvá? To už sme spomínali si 3 mesiace, ale... No nie, trvá to... Reálne to trvá 3 dní. Reálne to trvá 3 dní. To znamená, že ty keď si kúpiš fakt, že od týchto alternatívnych výrobcov častokrát to tu máš, že co by dup, máš to tu hneď a potom ti to týždeň sedí na colnici, lebo colník nevie, čo dostal, hej. A kráme, ja to som narážil, ako to je napríklad s tým, ide to z Číny, ako na to pozerajú colníci? Neriešia to. Jediné zdržanie, čo sa mi stalo, tak bolo okolo Vianoc, ale to bolo všeobecné zdržanie, takže... Ešte som nezažil, respektíve nepočul o špecifickom zdržaní kvôli tomu, že by to bolo niečo takéto, lebo oni ani na tej faktúre ti nekričia, že halo ASIC, halo Bitcoin. OK. Takže potom sú nejaké, teda, ale to hlavne patrí asi ku grafikám, nejaké slovenské, české markety a e-shopy, tak asi tam za to poznáte všetci. Existujú samozrejme aj iné, ktoré nakupujú karty už dopredu v nejakých várkach alebo objednávajú to vo veľkom z Číny alebo z Tajvanu a v tomto predávajú. Samozrejme, máme tu aj tie second handy, tam sa dajú nakúpiť aj napríklad hotové už poskladané rigy alebo konkrétne aj komponenty, ale tu sa práve vraciam k tomu, že pozor na pochybnú kvalitu alebo už ťažené karty alebo už použité rigy. A to sa dostaneme potom na ďalšom slajde, čiže skúste si možno predtým, než ak sa bojíte toho, že skladať si nejaký svoj vlastný rig, ale tak minimálne si viete vykalkulovať tie komponenty, koľko asi stoja, keď vám niekto taký rig predáva a potom si to viete možno porovnať s tým, že čo je na predaj. A teraz aspoň ja osobne by som do nejakého, pokiaľ nepoznám toho, kto to skladal nejak úplne osobne, ja viem, že to skladá z kvalitných dielov, čiže vždy by som sa určite pýtal na to, že aké značky základných dosiek, aké zdroje tam má a podobne, tak ale určite by som nešiel do toho, ak by tá cena bola približne rovnaká ako to poskladanie, lebo idete tam predsa do toho rizika, že môže to byť nejaký použitý rig, že už niekde v nejakej pivnici 3 mesiace ťažil a tá, predsa toto je nejaký biznis, ktorý je na dlhú tráť a teda chcete, aby ten rig fungoval čo najdlhšie, takže ak do takých použitých rigov, tak tá cena musí byť fakt tomu úmerná, to znamená, že aspoň tých 30% dole z tej ceny tých komponentov možno. Možno k reklamáciám, u nás to ešte problém nie je, ale mám kamaráta v Británii, ktorý už sa s týmto stretol. To poškodenie grafických kariet z toho, že sa na nich ťaží a oni sa zničia časom, je špecifické. Už sú vendory v Británii, ktorí majú normálne v podmienkach, keď to kupuješ, že keď uvidia toto konkrétne poškodenie, tak ti tú kartu nevyreklamujú. To znamená, že fakt, že tie karty, poviem, 30% tých kariet do 2 rokov, keď intenzívne na nich ťažíš a pretaktovávaš ich a ničíš ich, tak 30% tých kariet ti odíde. Keď ich necháš pekne podtaktované, že idú pekne, tichučko, pradu, nežerú obrovské kvanta elektriny, je to úplne inde, tie karty sa neničia. Alebo keď robíš dual mining, že ťažíš na jednej karte, dva rôzne algoritmy, ktoré to podporujú, že nejak sa svičuje tá práca medzi dvomi rôznymi kryptomenami, zo pár takých párov je, tak to tiež dosť ničí tie karty. Ne? Čo dosť ničí ešte karty? Ešte veľmi ničí karty, samozrejme teplo. Keď máš zároveň na tom procesore pustené nejaké procákové ťaženie na nejakú CPU menu, a veľmi je príliš vyťažený ten procesor, že nemá dosť kapacity na to, aby obstarával aj tie karty, aj ten operačný systém, tak to tiež znižuje tú životnosť.
Takže ak by som to mal možno dokončiť na margo tej poznámky, tak tým, že kupujete od niekoho nejaký použitý rig alebo vyskladaný, neviete veľmi, do čoho idete a môže byť tak veľmi pretaktovaný, že... Môže byť zhumplovaný. Zhumplovaný, takže môže vám vydržať potom možno pol roka, aj, takže treba si dávať na to pozor. Potom ešte je to také riziko, už tak ako celé krypto, a nie len krypto, ale kadejakí podvodníci do toho kryptosveta, či už nejaké scam coiny, tak už aj do tohto prostredia miningu prišli nejaké rôzne podvody a podobne. Ja už som videl dokonca také niečo, že predávali nejaké vlastné rigy, ktoré mali dokonca nejaký vlastný software. Tomu by som možno na to upozornil trošku, že tam treba si tiež skúsiť nejakú možno kalkuláciu toho, že pozrieť sa na to, že môže to byť síce možno nejaká pekná krabička, ale pozrieť sa pak na tie vnútornosti, konkrétne ten hardware, aké karty tam sú, aký je ten výkon a potom si to možno porovnať ten výkon s tou cenou za ten rig. Lebo ako sme hovorili, tá pekná krabička je práve to, čo by ste mali šetriť. A videl som akože rigy, ktoré boli tam dve karty, predávali sa za 3000 a dokonca ešte tam mali nejaký vlastný software, kde vy vlastne nevidíte reálne, že koľko tá mašina vyťaží, pretože ten software ten výrobca dával k tomu rigu a teda vy nevidíte konkrétne na tom púle, že koľko to vyťaží, čiže je tam možno nejaké malé riziko, že on si ešte pomedzi to nejaké percenta zoberie, takže že treba si dávať možno pozor aj na takéto. Takže môžeme, myslím, že ísť ďalej. To môžem povedať možno ja, nejakým vlastným skúsenosti, keďže som aj tento slide vypravoval. Takže ako sa ja pozerám na to, že ako vybrať efektívny rig? Momentálne je ale situácia trošku na trhu iná, že dneska akýkoľvek rig je fajn, keď dokážete zohnať, lebo dneska je strašný problém s kartami. Ale v dobe, keď ešte s kartami nebol problém, tak sme skladali zostavy s tými kartami a sme ich porovnávali s tou nejakou obstarávacou cenou versus ten výkon. Čiže narátali sme si nejak náklady na tú zostavu a potom nám vychádzali také čísla, že ja neviem, pri 1070 kartách alebo pri 580 kartách a vedeli sme si vyrátať približne, že aha, OK, tak táto zostava nám vychádza, že to je nejakých 22 eur na megahash, táto zostava je 24 a podobne. Čiže napríklad toto je celkom zaujímavý ukazovateľ, že tej prvotnej investície versus ten výkon, ktorá tá zostava dá. Takže viete si napríklad porovnať, či už napríklad keď chcete od niekoho kúpiť, alebo keď si vyskladávate svoj rig a máte v ponuke viacero modelov kariet, tak viete si možno takto v Exceli narátať, že ktorý rig koľko vám robí, alebo aká bude tá jeho obstarávacia cena. Druhé, čo by som sa ale potom ešte pozeral, a to je tá spotreba energie versus ten výkon, pretože sú karty, ktoré žerú menej pri rovnakom výkone ako druhé. Čiže minimálne tieto dva ukazovatele, na ktoré by som sa pozeral, čiže sú karty, ktoré, lebo tá energia, ktorú oni spália, to sú vaše tie nejaké prevádzkové náklady, a teda ak si tieto dva ukazovatele dáte dokopy, aj tú obstarávaciu cenu versus výkon spolu s tou spotrebou versus výkon, tak vám vyjde celkom zaujímavé akože vybrať si, ktorú zostavu, lebo možno z prvého pohľadu sa jedna zostava zdá, že aha, fajn, tak obstarávacia cena je síce trošku nižšia voči tomu výkonu, ale ak si to premietnete a pozriete sa na tú spotrebu energie, tak máte tam, neviem, karty, ktoré žerú viac a potom zistíte, že vlastne z toho dlhodobého pohľadu tam tá spotreba energie robí tú nákladovú položku, teda potom možno siahnete po tom stroji, ktorý má tú obstarávaciu cenu na ten megahash možno vyššiu, ale prevádzkové náklady sú nižšie. Ale to samozrejme záleží aj od tých podmienok, aké ceny máte, elektriny a podobne. Ale k tomu tu máme zo pár odkazov, ktoré minimálne pri tom výbere kariet by som odporúčal. Existujú benchmarkové stránky, kde ľudia, hobby minery alebo tí, ktorí testujú karty, tam zadávajú svoje údaje, pretože ten výkon sa vám líši nielen tým, že aká je karta, ale na akom operačnom systéme beží, aký tam je nastavený miner, ako je pretaktovaná a všetky tieto informácie títo minery zdieľajú na práve, to je napríklad v prípade Monero, je taká stránka monerobenchmarks.info a tam keď si dáte napríklad 1070 karty, tak nájdete tam 20 záznamov a v rôznych konfiguráciách, ale vidíte približne, že aké výkony to má.
A takisto napríklad na Zcash sú také benchmarkové stránky, myslím, že aj na Ethereum existujú nejaké. A potom ďalšie tri, ktoré tam sú, a to sa k tým dostaneme, to je whattomine.com, coinwars.com a CryptoCoins, to sú kalkulačky, budeme tu mať aj tie screeny. A tie kalkulačky sú proste webové stránky, kde vy zadáte, že aha, tak mám takýto výkon, alebo dokonca niekde stačí len zadať, že mám 6 kariet 1070 a vám to vyráta v aktuálnom čase, podľa aktuálnej difficulty siete, aj podľa aktuálneho kurzu, vám vyráta, koľko ten daný rig, a môžeme to prepnúť, koľko ten daný rig, No, napríklad toto. A to vám presne vyráta, ja som tu možno niekde zvolil na začiatku, že 6 nejakých kariet, a tu vám to presne ešte aj zoradí, to je konkrétne tá stránka What to Mine, a tu vám to konkrétne zoradí, že ktoré meny vám koľko vygenerujú toho profitu. Máte tu rôzne stĺpce, tak napríklad vidíte, že Ethereum je niekde tu a práve v tom čase, kedy som to screenoval, tak ten profit bol niekde na úrovni nejakých 9 dolarov. Tie kalkulačky vám dokážu potom zrátať aj tú efektívnosť aj z pohľadu elektriny, čiže vy si tam zadáte aj koľko máte tých nákladovú položku, koľko platíte za ten kilowatt, a teda oni to zrátajú podľa kariet, aký je tam asi odber. A zobrazia vám tie kalkulačky, tie aktuálne dáta, ale na to by som si dával ešte pozor možno pre tých začiatočných minerov, že tieto kalkulačky nereflektujú to zvyšovanie tej obťažnosti, toho difficulty tie siete, že možno boli časy, možno v decembri, kedy tie kalkulačky ukazovali krásne dvoj, troj mesačné vyjadlenosti, ako tu hovoril kolega, ale ak by ste si dneska tie dáta dali do tých kalkulačiek dnes, tak už to vychádza možno 2 roky, takže ono sa to stále mení podľa tej difficulty siete, podľa aktuálnej tých ceny coinov. Ale možno túto What to Mine stránku by som odporúčil práve k tým stratégiám, čo s tými coinami robiť. A to je práve stránka, ktorá vám momentálne porovná v aktuálnom čase, že ktorý coin je momentálne teraz najefektívnejší. A napríklad vtedy to vychádzalo, že ten nice hash na ethashi je 9,92, o 50 centov je asi akože výkonnejší. Ale to sa taktiež mení v čase. Dva body. Typicky ten nice hash býva najefektívnejší vo všeobecnosti. To znamená, že nice hash je služba, kde ja zoberiem ten môj rig a nasledujem ho na nice hash, a to znamená, že ja prenajímam moju výpočtovú silu a priamo dostávam za ňu bitcoin. Veľmi jednoduché. Druhá vec je, že tieto weby ako What2Mine a CoinWars majú veľmi obmedzený výber, nedržia v databáze veľa rôznych kryptomien. Čiže držia, povedzme, top 100 alebo tak, ťažiteľných mien, a to je malá vzorka po mojich očiach. Čiže na toto pozor. A ešte ten tretí bod, fakt, tá difficulty sa stále zvyšuje, stále sa to zhoršuje, ten konkurenčný boj je stále ostrejší. Čiže treba presne toto brať ako ten benchmark a potom hľadať ďalej, hľadať tie iné, hľadať tie nové meny, vymýšľať. Ja by som to ešte doplnil, že aj keď si dáte tú stránku od toho mám, tak aj to poradie tých mien sa mení úplne možno každých 10 minút, pretože jednak nielen difficult sa mení, ale aj tá cena tým coinom. A to sa dostaneme potom k tým stratégiám. Ja by som to nazval až takým hyperkapitalizmom v tom, že aj tí ľudia medzi tým tak lietajú, menia to furt a presúva ten výpočtový výkon z rôznych mien. Stále za to profitabilitou ľudia lovia. Hej. Áno. A možno sa môžem vrátiť ten slide ešte predtým. Dobre, takto, najčastejšie chyby. Takže možno skúsme zhrnúť z celej tej časti akože tých stavby rigov. Možno tie najčastejšie chyby, takže to už sme si spomínali, čiže tie slabé. Myslím, že všetky sme ich spomenuli, akurát je to tak na jednom mieste. Pálenie, pretaktovanie, nekupovať predražené a zlý výber matičnej dosky. OK, tak to môžeme preskočiť rovno. Môžeme ísť ďalej. Aha, toto je What to Mine, to je začiatok tej stránky. Keď si všimnete, tak tu sú jednotlivé algoritmy, ktoré tu na začiatku mám zakliknuté, že som tu zvolil 6 tých 1070-kových kariet. Čiže
Ak nechcete hľadať po benchmarkoch, ktorá karta koľko robí, ale nejak stačí vám orientačne, tak stačí vám zadať, že mám 6070. Potom tu niekde dole sa volí, že ako máte cenu za tie, za tú elektrinu, že koľko dolárov za kilowatt. A dáte calculate a potom tam vám ukáže tú tabuľku, ktorá bola predtým. Takže toto je celkom zaujímavá stránka, že keď ste nejakým laikom a chcete si pozrieť, ktorá karta koľko robí, alebo dokonca si chcete možno porovnať teraz, že zapnem si tu tie 1070 Ti a uvidíte tie rozdiely veľmi jednoducho. Čo robím ja s týmto webom? Jediný spôsob, ako ho využívam, je, keď vyjde nejaký nový ASIC a ten algoritmus doteraz ten ASIC akoby nepoznal. To znamená, že ja si sem do tejto položky hashrate seknem to brutálne číslo toho hashrateu, ktoré mi ten ASIC bude ponúkať a mne z toho vypluje na spodku zrazu nejaké šialené čísla, že ten ASIC robí $500 denne. A to sú tie veľké oči, čo ľudia vidia a treba urobiť to, že videli to desiatimi. Videli to desiatimi, lebo po týždni to padne na tú hodnotu, že bude to tá 50-ka. Pri tých D3-kách, tých X11-kách, to bolo z leta do zimy 18-krát horšie. Ja si to presne aj osobne pamätám, ja som to v lete práve objednal, tie D3-ky. Potom keď prišli na jesen, tak hej, ja som bol z toho trošku sklamaný, že to nevyrobilo ani na tú elektrinu, čo to spálilo nakoniec. Treba byť opatrný práve aj čo sa týka tých kalkulačiek, že vyzerá, že sa odvíjajú od aktuálnych dát, ale nevedia predikovať budúcnosť, či už cenou alebo difficulty. Napríklad profitabilita L3, čo sú tie skriptové mašiny, počas ich životnosti, ako vyšli začiatkom minulého roku sa mi zdá, tak klesla o nejakých 95% už. Áno, obelisk je dobrým prípadom, čo sa môže stať, môžeme si to povedať. Obelisky sú ASIC-y, ktoré zatiaľ žijú iba v legendách. Majú totiž výjsť v júli 2018. Na obeliskoch sa bude ťažiť Siacoin, čo je storage coin, ktorý sa snaží nejakým spôsobom nahradiť, nazývame to Dropbox. Veľmi, veľmi zaujímavá mena, natoľko zaujímavá, že pre ňu vznikajú ASIC-y. Čo sa stalo? V júli 2017 sa začal predpredaj obeliskov s tým, že vyjdú v júli 2018. Človek si kúpil za $2500 vtedy jeden ASIC, v tej dobe to stálo cirka 1 bitcoin a čím neskôr ho teda kúpil v tom roku 2017, tak tým lepšiu cenu v bitcoine ako keby dostával, lebo bitcoin išiel hore a oni mali cenu v dolároch. Čiže to je hneď prvé oči prepláč pre tých ľudí, čo to kupovali pred pol rokom. Čo sa stala druhá vec? Zrazu vyšiel Bitmain s tým, že hej ho, my máme tiež siakové nasiky a ideme ich predávať a budú vonku hneď. A zrazu teraz v januári, vo februári vyšli A3 asiky, ktoré sú efektívnejšie, lacnejšie a žerú viacej elektriny ako tieto obelisky. A medzi tým tie obelisky ešte stále nie sú vonku. Ľudia, čo ich kúpili v predpredaji, stále čakajú. Snaď sa dočkajú. možno aspoň na kúrenie. ešte jednu takú pikošku dodám, čo urobil Bitmain. Vyhlásil, že pre všetkých ľudí, čo si kúpili obelisky, že to je také, nazvime to Kaliňákovské, že my s vami veľmi súcitíme a keď nám ukážete faktúru, že ste kúpili obelisk, tak my vám dáme $800 kupón na nákup ďalšieho ASIC-u od Bitmainu. A oni ich totálne potopili, hej, tie obelisky, ja neviem, čo s nimi bude. Tie nové ešte, čo sú to Dragon? Áno, Dragon Minery tiež, Dragon Miner tiež vydal Decred ASIC, Siacoin ASIC. Nie, Decredové on vydal.
čo máme tiež... No, Obelisk aj dekredy robí, ale vlastne tým pádom akoby ten Dragon Miner potopil ešte Obelisky aj dekredové, čiže dostali facku aj z druhej strany, no. Dobre, tak myslím, že môžem pokračovať ďalej, teda tým, že cez tej kalkulačky alebo porovnávače tých coinov si môžete zvoliť coin, tak potom natrafíte na ďalšiu vec, ktorú je potrebné, a to je ako si zvoliť mining pool a software. To hlavne platí, no nie len pri GPU rigoch, ale aj pri ASICoch si volíte tieto pooly. Tie pooly sa dajú tiež nejakým spôsobom porovnávať. Každý pool má nejaké iné pravidlá. Na to, čo sa je dobre pozerať, je asi poplatky, aké tie pooly majú, čiže tie mining pooly si častokrát účtujú nejaké 0,5% alebo 1% z toho vyťaženého. A potom majú tam nejaké payout pravidlá, to znamená, že každý pool to má inak, ale napríklad myslím, že Ethermine má nejaký 0,3 Ethera, keď sa vám vyplatí, tak vtedy neplatíte žiadne fičko, ale ak si chcete ich po menších čiastkách dávať vyplácať, tak vtedy už začína nejaká platba fička. A potom ďalší parametr, ktorý pri tom možno dobre sledovať, je ten nejaký celkový výkon toho poolu. To sa dostanem práve k tomuto grafu. A možno ešte by som mal asi vysvetliť aj lajkom, že čo vlastne pool je. Takže pool je nejaká skupina minerov, ktorí sú spoločne ťažia, a bez ohľadu na to, ktorý z tých minerov ten blok vyťaží, tak si ich priamo úmerne rozdeľujú. A tieto púly začali teda vznikať aj kvôli tomu. A áno, treba povedať to, že prvý bitcoinový mining pool vznikol v Čechách od Satoshi Labs. Je to slash pool. Dnes má 11%, neviem, či to možno je aj starý graf, už mal aj viac, ne? No, slash pool mal dokonca už také veľké percento, áno, povieme to teda nahlas, bolo to vyše 50% jednu dobu, a tí minery sa dobrovoľne rozdelili do viacero iných poolov, aby príliš necentralizovali zase tie ploky, lebo to tiež ohrozuje tú sieť. Neviem, môže byť, ale Slash a ľudia okolo neho vždycky boli za to, aby bol ten ekosystém zdravý, a nie za to, aby zarobili, takže... Takže toto je napríklad podiel poolov bitcoinových, ale takisto pri každej mene sú iné púly, a taktiež tie podiely sú rôzne, takže taktiež by som sa možno pozeral na ten výkon tých púlov a hľadal možno tie, ktoré sú najviac. Tam je nejaká taká dobrá pravdepodobnosť tej profitability. Potom reálny výkon pri ťažbe, môže sa zdať, že na každom púle mám asi rovnaké nejaké výsledky, ale aj to sa dokáže líšiť, že aj keď mám jeden rig na jednom púle zapnutý nejaký týždeň, tak možno s ním dosiahnem menšie výplaty ako druhý týždeň na ďalšom púle, čiže treba to niekedy aj reálne testovať. Typicky, čo je hlavné, na čo sa treba pozerať, je, že kde ten pool je, kde má servery. Lebo čím mám nižší ping, čím mám lepšiu odozvu, tak tým efektívnejšie dostávam tú robotu od toho poolu. Väčšinou ako tie veľké pooly, ale už majú aj európske servery, aj azijské, aj americké. Ale určite... Tu sa bavíme o veľkých menách, kde je aj veľká konkurencia medzi poolmi, lebo chcú mať tých zákazníkov, aby znižali tie fíčka. No, dokonca ja som teraz v Polsku na celkom zaujímavé pooly natrafil. A áno, je to aj geograficky, čím je to bližšie tým... Modero má napríklad tiež český pool. No a potom tie pooly sa možno líšia trošku aj nejakými tými... funkcionalitami, ktoré umožňujú na úrovni nejakého toho softveru. A to sú napríklad nejaká taká komfortná vec, a to sú nejaké mobilné aplikácie, ktoré niektoré pooly majú, a dokážete si tým sledovať tie svoje výkon, či ten rig ide, nejaké notifikácie vám to dáva.
väčšina tých púlov má nejaké apičko. Čo som videl posledne, niektoré púly dokonca už umožňujú nejaký auto exchange. To znamená, že ten pool vy môžete ťažiť inú menu, ale automaticky si nastavíte, že vždy keď sa to vyťaží, tak rovno mi to zamení za niečo iné. A to sa možno dostaneme na ďalšom slide k tým nejakým stratégiám toho ťaženia. To môže byť práve vhodné pri tej stratégii, že ťažíte možno nejaký shitcoin, ale na konci dňa, alebo práve tá zmenáren, to robí za vás, tým auto exchangeom, to meníte za Bitcoin alebo za to, čo chcete držať. Napríklad toto bola... Vec, nie, na tom, pretože to mení automaticky v cene, aká tam práve je. Je to veľmi zaujímavá špekulatívna vec preto, že napríklad teraz na túto jeseň alebo v zime tá rastla cena dešu. Ale ona nerastla proporčne k tomu, ako sa zvyšovala difficulty tej siete, lebo nabiehali D3-ky. Veľmi veľa ich nabiehalo. A čo sa dalo robiť, bolo, že človek išiel na takýto auto exchange pool so svojimi L3-kami, skriptovými, a nechával si vyplácať prachy v deši. A urobil oveľa viacej peňazí, otočil, ako keby na skripte ťažil Litecoin. Napríklad. Sú to také veľmi špecifické situácie, občas sa na tom trhu stanú. Je to ten kapitalizmus v praxi. Hej. Vždy, keď nájdete tú dieru na tom trhu a vidíte ju, treba ju zneužiť. Takže máme tu púly, a okrem toho, že musíte si pri tom coine, ktorý chcete ťažiť, zvoliť púl, musíte si zvoliť aj software, ktorým to bude ťažiť. A tu sú jej množstvo, ja tu spomeniem možno tie dva nejaké také najhlavnejšie, tak to je Claymore, ten je veľmi populárny, umožňuje dual miningy, umožňuje, má rôzne verzie, rýchle podpory, ktoré už pridali, myslím, že aj už 12 alebo viac kariet sa tam na tom ťažiť, ale taktiež ešte myslím, že je tam nejaký teraz nový software, ktorým sa dá ten Claymore ovládať nejakým spôsobom aj na diaľku veľmi pekne. Takže ten software, to je vlastne program, ktorý si nainštalujete na ten grafický rig. Normálne sú to Windowsacké aplikácie, často síce fungujú v príkazovom riadku. A je tam taký, že batch file alebo nejaký config, ktorý vy si len jednoducho v Notepade zeditujete, zadáte tam svoju adresu, kde chcete, aby vám chodili tie vyťažené coiny. Milión tutoriálov na YouTube. Veľmi jednoduché. Na YouTube to nájdete. Takže myslím, že môžeme sa posunúť na práve ďalší slide, a to je tá voľba stratégií, o čo sme sa práve teraz nejakým spôsobom bavili, že tie auto exchange. Ja si som dokonca toho názoru, že aspoň moja stratégia je to, že rozlišujem to, čo ťažím, a to, čo držím. Aj keď nie vždy je to, nie vždy sa to dá takto nejak udržať, alebo že mi to zrobí nejaký náskok. Nie vždy je to optimálne. Nie vždy je to úplne najoptimálnejšie, ale existovali obdobia, presne ako napríklad v decembri si spomínal, tak existovali nejaké shitcoiny, ktoré keď som sa dal do What to Mine, tému nejaké grafiky, tak vlastne vychádzalo mi tam, že ten Ethereum bol tak podhodnotený, napríklad, lebo na tých grafikách veľa ľudí práve ten Ethereum ťaží a podobne, že ja sám akože som predtým na tom ťažil nejaké Ethereum, ale keď som si pozrel, tak existoval tam na vrchu, na vrchných priečkách nejaký VivoCoin, ten je tiež celkom, akože aj masternody populárny, ale vo finále vlastne vychádzalo to pri aktuálnej difficulty, aktuálnej cene, že na konci nejak, ja som ťažil to Vivo, ale na konci nejak, keď som ho predal, tak keby som ho predal akože za Bitcoin a potom za Ethereum, tak som mal na konci dňa asi 1,5 násobok toho Ethereum, ako keby som ťažil len ten Ethereum. A na tomto príklade chcem práve ukázať to, že je rozdiel to, čo ťažím, a to, čo držím. Lebo ako aj tá stratégia, myslím, že každého minera je to, že nepredáva to okamžite, pretože to je skôr ten beh na dlhú trať, a keďže veríte v krypto dlhodobo, tak tie coiny nejakým spôsobom držíte dlhšie a púšťate ich alebo predávate práve vtedy, keď je market niekde vysoko. A práve to aj, že ja môžem ťažiť síce ten Ethereum aj dlhodobo, ak teraz ten What to Mine by mi ukázal, že je práve na vrchu, že teraz sa oplatí, ale ja ho nemusím držať.
Ja si ho môžem zmeniť za Bitcoin alebo za nejaký balíček kryptomien, ktorým verím dlhodobo a držať budem tie. Len proste ide o to, že ja sa dostanem nejakým lacným spôsobom k nejakým coinom, ktoré ja ich nemusím potom držať ďalej. Čiže napríklad tá stratégia, ako keď nejaký ten return of investment, keď sa dá vyratávať, tak existujú aj také postupy, že nepozerať sa vôbec na to, že koľko som dal do toho hardwareu na začiatku, pozerať sa len na tie prevádzkové náklady a vtedy mi, ja neviem, vyjde, ja neviem, že rig mi vyťažil jeden Ether za mesiac, náklady na elektriku boli 100 eur, tak ja sa na to už potom pozerám, alebo niektorí sa na to tak pozerajú, že aha, ja som za 100 eur kúpil jedno Ethereum, nerá tam tie prvotné náklady, tie raz, keď všetky tie Ethera možno sa predám, alebo bude to na tope, tak sa predajú. Takže moje, ja ako keby som nakupoval lacný coin, ale ten coin ja potom môžem z pohľadu toho, že sa drží nejaké kryptoportfólio, tak ja ho môžem zamieňať alebo si zrobiť z toho košiček nejakých zaujímavých coinov, ktoré chcem držať. Čiže tu len akože chcem povedať to, že nemusíte sa upriamovať len na ten jeden coin, ktorý chcete ťažiť. Častokrát to býva práve to Ethereum. S tým súvisí aj ten druhý, tretí bod. Ten tretí bod je veľmi zaujímavý v tom, že existuje služba nicehash.com, kde tu už sme aj spomínali, že viete pointnúť ten svoj rig a priamo dostávate výplatu v Bitcoine. A častokrát to býva tá top, tá najlukratívnejšia možnosť na tom hotmine za ten deň. Prečo? Prečo? No. Lebo platíš nejaké premium tým ľuďom za to, že neťažia nejakú menu svojho výberu, ale ponúkajú akoby tebe ako tretej strane svoj hash rate. Čiže je to služba. Čiže ty si platíš ešte tú prirážku za tú službu. Respektíve ešte prirážku za to, že ten NiceHash funguje ako služba. Ten si tiež berie nejaké percento z toho. Môžem? Tam je to tak, že tam v podstate prenajímate svoj výkon. Áno. Áno, prenajímaš svoj výkon. Ten ide zase na burzu, kde sa traduje, kde sa kupuje ten výkon. Áno, no, to je normálne burza. Čiže nejaký coin ide hore, v tom skripte, ktorý tam máte vy, na tom svojom rigu, tak samozrejme aj tá cena ide hore, aj viacej ľudí to ťaží. Áno, tým pádom, vlastne ten rig vám vyrába viacej. Áno. Čiže netažíte priamo coin, ale predávate ten coin. Je to veľmi zaujímavé, presne ako pán povedal, normálne na tom webe existuje order book, teda ponuky, že za koľko minimálne ja ten môj rig prenajmem. A keď nejdeme pod tú hodnotu, tak to ťaží niečo na mňa, niečo na môj výber. Ale ako náhle je to poviem, že 0,1 bitcoinu za deň, že mi urobí tá moja farmička, tak sa prepne na ten NiceHash a ťaží to na nejakého blázna, čo s tým niečo ťaží, lebo si to odo mňa prenajal. Lebo silou mocou chce. Zaplatí to ten, ktorý si prenajíma, preto to niekedy výhodne. Tam ešte ďalšia finta, potom ak môžem, že vy tie svoje BTCčka, ktoré získate za ten prenájom, môžete ďalej ťažiť niečo iné v rámci toho NiceHashu. Áno, samozrejme. Čiže vy ako keby sa dávate na tú druhú stranu toho zákazníka toho. A môžete položiť iný skript a zase tradovať, nastaviť si tam nejakú cenu za hash, a pokiaľ sa nájde iný blázon, ktorý to tam pripojí, tak proste vám to ide. Ja sa priznám, NiceHash využívam na bežnej báze ako zákazník, lebo to znamená, že nemusí mať fyzický hardware. Zároveň je to akoby taká to ľahšie tej ťarchy, že chcem tento týždeň niečo ťažiť a viem na to seknúť proste 100 mašín, ktoré inak by som nemal ako zohnať. Vy si kúpite ten výkon. Áno, ja si kúpim ten výkon. Niekto tam je, tak si môžete kúpiť, aký chcete výkon veľký, ktorý je napríklad. Ja možno doplním, akože tých stratégií, čo ťažiť a ako to zamieňať, tak je viac. Ja dokonca som teraz stretol s takou stratégiou, teraz sú populárne tie masternódy a vznikajú nové masternódové coiny a tam nejaké pravidlo to je, že čím skôr tam nabehnete, tak tým je to viac potom efektívnejšie a dajú sa aj relatívne rýchlo ťažiť, že
že dneska akože tie farmičky sa už prepínajú takým spôsobom, že hry nájdu na Bitcoin Talku announcement nového coinu, rýchlo na to spustia celý výkon svojej farmy, aby vyťažili tie coiny. Ja vám v jednoduchosti poviem, to je taký nový typ miningu, kde vy potrebujete mať nejaký počet coinov zalokovaných a to, že ich držíte, tak za to dostávate nejaké odmeny. Čiže oni majú stratégiu tu, že ten svoj výkon rýchlo použijú na vyťaženie tej novej meny a tým vlastne vygenerujú také coiny, ktoré keď potom držia ešte ďalej, ešte za to dostávajú nejaký reward. Takže z tých stratégií fakt je tam množstvo, ako sa s tým dá hrať. Takže myslím, že sa môžeme posunúť nejaké ďalej, čiže možno ešte nejaké veci k tej správe rigov, nejaké vychytávočky. Takže tí, čo už máte skúsenosti s grafikami, tak určite ste sa stretli so softverom MSI Afterburner. To znamená, to je špecializovaný softver, ktorý vám pomôže efektívne nataktovať vaše karty, tak aby mali dobré teploty, tak aby mali dobrý výkon, čo viete sa s tým pohrať. Takže to by som určite odporúčal sa s tým pohrať. Potom existujú rôzne mobilné aplikácie, ktoré som už spomínal, či už také, čo poskytujú rôzne púly, alebo také, kde vy si sami nastavíte nejaké vlastnosti tých svojich peňaženiek alebo púlov. A vieš doplniť, tam existujú nejaké tie štartery, že čo sa týka tej správy tých rigov, tak častokrát, aspoň pri tých GPUčkových, sa stáva, že on niekedy vypadne, treba tam prísť fyzicky, reštartnúť ho. A to už všetko sa dá dneska automatizovať, existujú zariadenia, ktorými viete vlastne, či už tými štartermi alebo tými vzdialenými zásuvkami a naštartovať ten rig aj na diaľku. Nemám veľmi čo doplniť, lebo je to tak a treba ďalej googliť, hej. Áno. Rôzne vychytávačky okolo toho sú, čiže ja by som tam možno ešte doplnil akože merače, to by som možno doplnil aj k tomu, že keď kupujete od niekoho už nejaký použitý rig, tak ja som veľmi rád, keď vidím také inzeráty a vidím, že keď je kvalitný inzerát, to znamená, že má aj odfotený ten merač v tej zásuvke, že toľko ten rig vlastne žerie tej elektriny, takže aj podľa toho sa dá rozlišovať, či je to dobrý inzerát alebo nie. No a potom máme tu nejaké VNC Weaver, to je vlastne software, ktorým sa vy viete pripojiť k tomu rigu na diaľku. Znamená, že to, čo sme videli my, tú krabicu s tými grafickými kartami, tak na to, aby ste to mohli obsluhovať, vy musíte si tam zapojiť nejaký monitor a ten Windows si vyklikať. Možno na začiatku pri inštalácii, ale potom vám vlastne na tú správu už nepotrebujete ku každému rigu monitor, ale stačí vám tam nainštalovať ten VNC-čkový Weaver a viete sa tak z toho počítača svojho pripájať a rôzne ako vzdialenou plochou na tie vaše rigy a takto. Čiže ty bežíš svoje grafikové rigy na Windowse? Áno. OK. Dobre, ja neviem, prečo sa smejete. Mám s nimi lepšie skúsenosti. Mám aj ten AdOS, aj Linuxy. Zatiaľ tá podpora tých driverov a tie výkony ma akože relatívne presvedčili, že tie Windowsy sú fajn na to. Aj keď nie som fanúšik Microsoft technológií, vo firme Codery, to sú úplne obchádzame tieto technológie. Ja sa pýtam najďalej preto, lebo ja mám skúsenosti skôr s tým, že máš naprogramovaný nejaký Linux, ktorý je na jednej USB fleške, tu pichneš do toho kompu, tebe sa to rozbehne pekne, ty ani nemusíš použiť nikdy s tým rigom monitor, lebo rovno sa pripojíš na diaľku na ňoho SSH-čkom a proste to neriešiš, všetko je to vyskriptované, rovno sa ti nainštalujú ovládače, hej. Len toto sú veci, ktoré nie sú až tak veľmi dostupné, no. Ešte jednou z mojej skúsenosti, ja som nedávno porovnal jedno nové auto a na Linuxe som musel dvojnásobný výkon než Windows a jediný rozdiel bol na Windows. Je to možné, akože keď si podrete tie benchmarky, sú tam rôzne údaje, že akože aj v prospech Linuxu, aj v prospech Windowsu. Toto je ďalšia šialená téma, ktorú by sme mohli riešiť niekoľko. Existuje nejaký produkt, taký, neviem, v serverovom svete býva taká vec u serverov, že Cisco, Lenovo, HP, Dell, že existuje dedikovaný interfejs, Ethernet,
a na ňom ty sa vieš vlastne pozrieť, že ten ty vieš ten server vypnúť, zapnúť, na to by ti stačil ten štarter, ale ty sa vieš dokonca pozrieť na konzolu, ako keby si si pripojil monitor, že ako keby to grabovalo to VGAčko a ty ho pozeraš, že úplne mimo celého toho stroja to môže byť zamrznutý a ty stále ho vidíš. A, lebo v serverovom svete by si sa spláznil, keby si to nemal. A nemôžeš si dovoliť, že budeš niekde cez toho 4 hodiny, aby si ho vypnúť a pol? Najviac, čo sa k tomu blíži, je ethos, teda ethos.com a druhá vec, čo sa k tomu najviac blíži, je simplemining.net. Tiež majú nejaký vlastný operačný systém na báze Linuxu, ktorý možno do nejakej miery sa už blíži pomaly týmto štandardom, na ktoré sme zvyknutí inde. No tak keď zamrzne ten komp, tak musíš mať nejaký taký štarter na diaľku priamo na tej predĺžke, že ju vieš reštartovať. Čiže to máš už predĺžky, ktoré tiež majú zase Ethernet nejaký a vieš sa na diaľku. Bratia, čo si robia takú... No toto je... ...so sieťovou a ešte si vie pingovať mašinu na IPčkách a pokiaľ mu nie sa vyvrátil ping, tak na 10 sekúnd. Poviem to tak, že v 2017 nám tá scéna tak vybuchla a nalialo sa do nej strašne veľa peňazí a teraz tento rok 2018 sa budú reálne budovať tie cesty, bude sa budovať tá infraštruktúra a všetky tieto veci budú behom ďalších pár rokov veľa pohodlnejšie, plynulejšie, viacej user friendly. Ešte ako tam je tá vec, že tam môžeš jednak bude to BIOSu, aj keď to máš úplne mimo toho. A ďalšia vec je, že to má aj virtuálnu CD-ROM, to znamená, že ty teoreticky si schopný úplne preinštalovať, keď neviem, sa úplne, že by tá USBčka zdochla, alebo niečo by sa stalo, tak môžeš vložiť tam virtuálnu CD-ROM, ktorú nám byť to. Tak ďaleko ešte nie je zmena. Ako? Že tak ďaleko ešte nie je zmena. Teda na tie cloud miningy, povedať si o nich a o tom prenajímaní tých mining rigov. Poviem, no najskôr sme spomínali, veľmi podobný koncept je mining rig rentals, kde ale najskôr funguje na tej báze, že si prenajímam hash rate, teda tá merná jednotka je hash rate. Čiže poviem, že si prenajímam 10 giga hashu skriptu. Kdežto na Mining Rig Rentals si prenajímam jeden kúsok hardwareu, teda jeden L3+, poviem, hej, čo má 500-600 megahashov, čiže 0,5 giga hashu. Vhodný je preto, že takto viem s lepšou granularitou špecifikovať, aký hash rate chcem, lebo na najzhashy sú oveľa väčšie tie rozdiely a na Mining Rig Rentals viem lepšie špecifikovať, čo a za akú cenu chcem ťažiť. S tým, že aj tá cena je tam taká priateľskejšia, zvyknú byť trošku nižšie oproti najzhashu tie ceny. Ako pre mňa ako zákazníka. Tie cloud miningy teda? No, taká známa vec sú cloud miningové spoločnosti, ktoré fungujú tak, že oni majú nejakú farmu na Islande alebo nejakej podobne extrémne efektívnej lokalite, typu, alebo Švédsko, alebo Sibír, alebo niečo podobné. Majú tam lacnú elektriku, obrovské datacentra, ťažia tam a oni vám ponúkajú nejaké paličky, že vy im zaplatíte, zazmluvnívite sa, že oni rok vám budú poskytovať hash rate a všetky odmeny z toho pôjdu vám za tú dopredu zaplatenú cenu. Musíte dopredu zaplatiť. Áno. Čiže čo sa stáva je, že vy si zaplatíte za niečo, potom vám to rok chodí, tá difficulty sa zvyšuje, čiže vám sa zhoršujú stále časom odmeny, plus tá farma z niečoho musí žiť, čiže oni ešte na to majú nejakú smotanu na vrchu. No a v konečnom dôsledku to vyzerá tak, že sa to až tak neoplatí. Hej. Typicky sa stáva to, že vy keď si to kúpite, tak ste v mínuse. Rátate s tým, že behom doby toho kontraktu sa cena tej meny zvýši.
Zároveň ste limitovaní na to, že vy ste si kúpili priamo tú konkrétnu menu a nemôžete s tým nič dobiť, aj nemôžete meniť v priebehu toho kontraktu, že kúpil som si kontrakt na Monero a chcel by som zrazu ťažiť Ethereum. Pri Genesis Miningu sa to dá do obmedzenej miery, ale je to veľmi, veľmi obmedzené. No a potom ten tretí druh sú pokutné MLM schémy a garantované denné profity. No tak myslím si, že... Asi to musíme nejak veľmi rozhodovať. Ale pre istotu proste... Ale už aj tu na Slovensku som videl takéto firmičky, ktoré takto skúšajú nejaký cloud mining, ale donesiete ovečku, budete mať niečo lacnejšie. Stále sa na to ľudia chňapnú. MLM ako koncept je v pohode a on na ňom funguje desiatky rokov, ale musí to mať nejaký reálny produkt a musí to byť inteligentne vymyslené. A realita je, že väčšinou sa jedná iba o nejaké pyramídy. A keď uvidíte niekde garantované niečo v krypte, tak je to obrovský zdvihnutý prst pre mňa. Red flag, takzvané. Ja som dokonca tam videl aj nejaké také, že ponúkali, neviem už koľko to bolo, za koľko megahashov, ale tam by som zase sa vrátil možno k tým slajdom, že keď nejakú takú ponuku uvidíte, tak možno tam sa treba pozrieť na to, že aha, tak to bolo myslím tedy 300 eur za 10 megahashov, že skúste si to prerátať v porovnaní s tým, že koľko stojí rig, koľko vám dá megahashov a koľko vám ponúkajú oni len za ten jeden rok toho kontraktu. Myslím, že tiež aj takéto nejaké modely tam mali. Takže dávať si aj na takéto pozor. A posledné asi, čo by sme mohli povedať, je také pre úplných začiatočníkov, ktorí si to chcú nejakým spôsobom to ťaženie oskúšať. No tak existuje web minergrid.com, na ktorom si stiahnete tento program, nainštalujete ho, zaregistrujete sa na tom webe a môžete si normálne vyskúšať na svojom stolnom kompe, že čo to znamená pre ten stroj ťažiť, že je to proof of work do pekla, aj, a ten stroj bude hučať, bude teplý, bude trpieť, bude skuvíňať a urobí vám to zrazu nejaké číselko jednokonečne a zistíte, že ten poplatok na vytiahnutie je väčší ako to, čo naťažím za 2 týždne. Takže uvidíte, že na tých notebookoch sa to proste nedá, na tých stolných počítačoch sa to dá v veľmi obmedzených situáciách, takých zaujímavých, špecifických. Napríklad, keď je zadarmo elektrina. Napríklad, keď je zadarmo elektrina, alebo keď vyšiel Zcash v októbri minulého roku, tak vtedy sa na jednej grafike v jednom hernom kompe dalo urobiť za jeden týždeň asi 100 eur. Hej? Čiže, ale to sú veľmi špecifické situácie, ktoré sa stávajú raz za pár mesiacov, poviem, hej, keď vidí nejaká nová mena. Ja ešte možno doplním, že ten MinerGate, oni majú aj mobilné aplikácie, myslím, že aj do Androidov, aj do iPhoneov, kde vy si viete vlastne aj na tom svojom telefóne spustiť to ťaženie a ja som mal doma nejaké staršie telefóny ako z tých nejakých high-endovejších a mne dokonca ten telefón, nejaký štvoriadrový, robí lepšie hashe ako nejaký starší, možno síce rok, dva, starší nejaký Lenovo notebook, takže keď si to chcete oskúšať to ťaženie, dá sa to aj na mobile a na to apky MinerGate. Áno, určite doporučám, ja som tiež s týmto softverom začal pôvodne a majú aj nejaký obmedzený výber, že čo sa tam dá. No, je to taká začiatočnícka voľba a keď potom sa budete faktom chcieť ďalej šprtať, tak uvidíte, že už len nastavenie tejto jednoduché vecičky trvá nejakú dobu. Hej. Dobre, takže asi môžeme ďalej, ale to bol asi posledný slide, takže myslím, že môžeme dať priestor na otázky. Máme ten mikrofón na kolovanie? Tak ďakujeme a páči sa otázky. Nikto nič? No, alebo počujeme sa. Dobre, ahoj. Čau, ja som Kubo. Prosím ťa, prvé, ja by som sa chcel opýtať Windows versus Linux.
percentuálne, o koľko vychádza lepšie to mať nejaký minovací stroj založený na Linuxe. Aby som si vedel prepočítať, že či teda budem z toho mesiaca nejaký čas sedieť v robote, alebo sa budem naplno venovať tej Linuxovej mašine. Kiež by ti niekto vedel odpovedať. Ako kričí Ľubo, záleží od kariet, záleží od verzie drivera, záleží od algoritmu. Hej, verzia drivera je veľmi zaujímavá vec. Napríklad vo Windowse častokrát trpíš preto, že máš aktivovaný Windows Update a zrazu sa ti prepíše driver na novšiu verziu a pozrieš sa na ďalší deň na ten rig a že kurník však on ťažil včera lepšie. Ne? A tá novšia verzia driveru není až tak optimalizovaná. Hej. Toto sú veľmi fluidné veci, by som to nazval. Keď si šikovný s Linuxom a vieš si fakt, že zautomatizovať veľa tých taskov, tak pri veľkých farmách je pohodlnejší Linux. Ale keď máš, poviem, 1, 2, 3 rigy, tak asi pohodlnejší je typicky ten Windows. A náročné sa to stáva, keď fakt, že máš, poviem, 20 rigov a chceš ich všetky switchnúť na nejakú novú menu, tak to trvá hodne nejakú dobu, keď to nemáš zautomatizované. Hej? Čiže je to, podľa mňa je to individuálne u človeka a nevieš nejak takto pekne kvantifikovať, že či je to lepšie. Ale určite, určite od toho, ako je nakodený ten software, ktorý používaš na to ťaženie. To odporúčam si vyskúšať nejaké, by som povedal, neznáme odjavu, neznáme nejaké a skúšať rôzne minery a vtedy človek zistí, že prečo je ten miner taký dôležitý a prečo chlapce s ktorým môžu báľať podľa niekde tajsku a zaslúžia si tej poplatky, ktoré berú. Lebo je to fakt, je to extrémna robota spraviť miner a dobrý miner, kde je takto slovný dom. Jednu vec, čo poviem, je, že 100% asi kód beží na Linuxe. Ďalšia otázka? Možno ešte vsúka. Čo môže začiatočníkov zmiasť, sú megaheše, gigaheše, terahashe. Áno, lieta to, aj pri rôznych algoritmoch to lieta. Hej. Jeden bitcoinový ASIC robí rádovo desiatky terahashov, respektíve nejakých 15 alebo 18 robia tie nové. Litecoinové mašiny robia 500 megahashov, Ethereové rigy robia 100 až 200 megahashov. Hej. Pri Monere ste radi za heše, aj kiloheše, čiže nenechajte sa tým zmiasť, tiež keď vidíte nejaké takéto inzeráty, treba si to fakt pri tom algoritme konkrétnom prepočítavať. OK, čaute, takže za mňa otázka, či by sa dalo detailne pobaviť o tom, aká je vlastne návratnosť, respektíve koľko sa dá reálne vyťažiť peňazí, či už, dajme tomu, pri minovaní Bitcoinu v našich podmienkách, akože Slovenska, alebo aj voči ostatným kryptomenám, že nejaké rozsahy, že aby sme mali nejakú detailnejšiu predstavu, že ako sa to oplatí alebo neoplatí. Rovno späť na tebe otázka, čo sú peniaze pri teba? OK, dobre, keď sme to hneď premieniali na eurá v podstate. No tak robíš chybu, hej, lebo veľmi záleží od toho, v akej časti toho cyklu nakupuješ. Všetci sa teraz bláznia za grafikami a podľa mňa nie je problém nakúpiť ASICy, či už na second-handových alebo na oficiálnych trhoch. Keď sa trošku snažíš, tak nie je problém nakúpiť aj väčšie množstvo ASICov. A je to preto, že nie sú až také zaujímavé, ako boli, poviem, 3 čtvrte roka dozadu. Len tá situácia sa otočí a treba byť trpezlivý. OK, to je, chápem, že to je tá vstupná investícia, ale teraz dajme tomu, že už mám nakúpené. A koľko reálne viem, ako keby na čo zarobiť?
či mesačne, alebo... Na to sú asi tie kalkulačky, čo sme spomínali, že tam vám to ukáže tú reálnu hodnotu teraz, ale predikovať to, čo v budúcnosti, ako sa zvýši tá difficult siete, to sa asi nedá. Poviem ti to takto. Nefunguje to tak. Funguje to inak. Tento trh je extrémne individuálny. To znamená, že chalan oproti urobí na tom istom stroji oproti chalanovi tam vedľa mňa 200, 300, 400, 800, 1000, 20 000 percentný iný profit. Je to preto, že sa trafil do meny v správny čas, vydržal ju ťažiť mesiac, keď to nikto iný nechcel robiť a predal ju, až keď bola vysoko. Lebo, poviem, veril projektu, videl na grafe niečo. Je to extrémne, extrémne individuálne. Nedá sa to takto pekne, čisto kvantifikovať. Najlepšie, čo vieš urobiť, je zobrať tieto kalkulačky, zbierať z nich dáta, poviem, každý týždeň za posledného pol roka a skúsiť to nejak extrapolovať. A aj potom sme na tom veľmi, veľmi, veľmi približných číslach. Celý tento trh je tak fluktuuje. Takže v podstate sa to nedá predikovať ako keby nejakým spôsobom. Nedá. OK, a v podstate ešte jedna otázka k tomu Bitcoinu, že ťaží dneska niekto ešte reálne, ako keby, dáme to aj z vás, minerov, ktorí ste tu, Bitcoin priamo? Ja nie. To, nikomu sa to už neoplatí. OK, len som si chcel hovoriť túto informáciu, že v podstate, že oplatí sa to naozaj iba tým Číňanom, ktorí majú tie veľké proste sklady a zadarmo elektrínu, ako keby. No, či sú to už Číňania, alebo vravím, tam tá červená časť na tej mape, hej. Možno ešte doplňujem k tomu, že ak ja chcem držať Bitcoin, ja ho nemusím ťažiť, ja môžem ťažiť tú inú menu a na konci dňa si to budem zamieňať za ten Bitcoin. Čiže akože fandím a chcel by som ťažiť Bitcoin. Otázka, môžem to aj inú formu. Otázka je, že prečo by som konkuroval týmto datacentrám hardkorovým, keď si môžem doma postaviť nejaký GPU rig a otočiť to na tie Bitcoiny behom každých 5 hodín cez ten iZesh alebo cez nejaký profit switching pool. Ešte teda na záver môžem poprosiť nastreliť nejaké číslo, aby som mal asi nejakú matateľnú predstavu, že nejak spriemerovať, dajme tomu, že koľko sa vám, chalám, ktorý s tým robíte už dlho, darí, dajme tomu mesačne nejakú sumu z toho vyťahnuť. A keď by som mal nastreliť proste číslo? Strašne sa to mení. Ja môžem povedať z kalkulačky. Normálne v eurách to povedzme, akože, že nejaký stred. Taký, myslím, že tie 1070 6 kartový rig robí dneska 0,7 Ethera mesačne. Na tú návratnosť, ale aj tá sa mení, ale to by možno bolo nejaké primerané 7 kariet. Ja to 6 kariet, 1070. 10 000 poskladá rig, tak ešte v koncom roka to bola návratnosť 4-5 mesiacov. Teraz je to návratnosť, ako som to povedal, rok, 12-15 mesiacov. Ale to sa môže zmeniť o mesiac. No toto sa bavíme stále o týchto blbých kalkulačkách, ktoré berú len real-time data. To je možno to približné číslo, ktoré pán chce, lebo to sa nedá. Ale nie je to ani približné číslo, lebo toto nemôžeš extrapolovať ani na zajtrajšok do pekla, však to absolútne pre mňa nepoužiť. Toto sa strašne tak mení a ešte teraz... Ale tu zase neplatí ten market, tá špekulácia. No jasné. To je čisto len súrové, kúpim si, zapnem to do elektriky a budem sa pozerať na čísla, ktoré mi to dajú. Ešte, že čo do toho zahrňam? Či zahrňam do toho len cenu tej elektriky, ktorú spálim, alebo mám tam aj nejaké priestory do toho, alebo rátam aj ten svoj čas, ktorý tomu obetujem. Ale nie, že aj o tej situácii, lebo ja som si ho akrý písal aj z niečo ťaživý Ethereum, ešte keď stálo pár dolárov. Mikrofón. Ťažili také čísla v Ethereum, že to bolo pre mňa už nepochopiteľné. Niektorí hovorili, že hej, ale ja som aj tak myslel zapomniť ešte za Ethereum, keby som to Ethereum predával za Ethereum. Čiže to nie je zase také, že niekto začal ťažiť Ethereum, neviem, preto to mal, ako vykázalo, že to bolo úžasné, ale koľko z nich aj tak muselo predávať Ethereum. Veľký faktor je tá psychika, že čo s tými vyťaženými coinami vlastne nakoniec urobíte, či predáte správny čas. A druhá vec, ešte k tej elektrike by to možno doplnilo, že keď sa do takého niečoho púšťate, tak určite by som si okrem toho, že
si vyšlením tie peniaze na ten nejaký hardware dal určite nejakú kopečku vedľa ešte aspoň na pol roka alebo rok elektriny, že nedostanem sa do toho stavu, že ten coin bude nejakým spôsobom klesať tak, že potom mi to nevyrobí ani na tú elektrinu a ja budem musieť všetko predávať, takže mať tam nejakú tú rezervu, že na tie náklady. Ešte posledná otázka, ak by som mohol, spomínal si tie master nódy. Teraz neviem presne, či ten master node je obdobne používaný napríklad pri tom EOS a tak ďalej. EOS, ktorý používa Delegated Proof of Stake. Delegated Proof of Stake je zase iný koncept. To zachádza, nie je to Proof of Work, hej. S tým, že Delegated Proof of Stake funguje tak, že máš nejaké Len som chcel narážať som na to, že či tam v podstate tiež ako keby budete platení za to, že budete validovať ako keby ten blockchain. Či niekto už má skúsenosť ako keby s behom ako keby nejakého takéhoto masternodu pre ten Delegated Proof of Stake? Delegated Proof of Stake nie sú masternody, hej. Okay. Ujasníme si to. Proof of Stake je o tom, že musí byť online tá peňaženka. Masternoda nemusí byť online. Hej. Ten kolaterál je pri masternodách presne daný, fixný. Pri Delegated Proof of Stake je presne dané a fixné, že kto môže byť tí delegáti, ktorým môžem ja odovzdávať tie moje hlasy a teda stakeujem s nimi ako keby. A ty dostávaš potom reward za to, že vlastne... Ty dostávaš reward za ten staking a ešte ten delegát dostáva ďalší reward za to, že má ten uptime, hej, že on garantuje nejakým spôsobom, že má dosť silný hardware na to, aby vedel spracovávať všetky tieto transakcie a podobne. S tým astronómami ja mám nejaké skúsenosti? Neviem čo konkrétne. Tomu nejaký detail, že kedy sa používa ten masternode, alebo nepoznám to. No, akože masternody... Že odpočíme k tomu? Ako to by možno bolo na samostatnú prednášku. Je to určite na samostatnú prednášku. Je to dosť povedané, lokne sa určitý počet coinov, väčšinou je to vopred určený, myslím, že NEO. NEO sa dá stakeovať aj bez, ale to nie je masternode. To nie sú masternode. Takže nejaký určitý počet coinov lokne sa do peňaženky a za to dostávate do tej peňaženky tú odmenu. Čiže áno, je tam ešte nejaký virtuál server. A pán sa ešte pýtal na tú funkciu. Tá funkcia je individuálna, záleží od ktorej danej meny, ako sú implementované. Niektoré sa sústredia na to, že pomocou masternode sa dá hlasovať za nejaké rôzne možnosti, ako ďalej sa vyvíjať, alebo sa hlasuje za nejaké proposaly, projekty, že čo budú nejakí ľudia alebo nejakí developeri robiť. Zároveň majú tú funkciu, že zostabilňujú ten network voči rôznym útokom a častokrát vlastne vždy anonymizujú platby, lebo pomocou masternode sa robí coin mixing, čiže tie platby sem dojdú, sa premiešajú tie prachy a rozpoštú sa tam, ako sa majú. A zároveň sa cez ne robí častokrát aj instant send, teda oveľa rýchlejšie sú tie platby. Masternode nemusia byť non-stop online. U masternode je to trošku inak a išli by sme fakt do technických detailov. Na virtuálke to musím mať spustené online, ale nemusím tie coiny mať priamo online. Áno. Node musí byť. Musíš. Masternode musí mať verejnú IP adresu. Pri Proof of Stake nemusíš mať verejnú IP adresu. A ak to je ten masternode iba v rámci Lightningu alebo v rámci? Nie, Lightning absolútne nesúvisí s masternodami. Možno by sme mohli doplniť tie typy coinov na masternode, akože ten najznámejší je Dash. Najznámejší aj najväčší je Dash. Druhá najväčšia alebo najdrahšia masternoda je buď Lux alebo Diamond, teraz neviem. Potom ďalšie také väčšie sú PIVX alebo Monetary Unit. Doporučujem masternode.online web. Tam je trojka. Nám sa dá to potrebovať, ale nám sa to strašne čas mení. Môžem takú, ja som chcel vlastne vtedy, keď som začal tú tému,
či kupovať minery, GPUčky alebo ASICy. Že či kupovať minery versus či kupovať tie coiny, hej, že v mojom prípade, keby som bol kúpil 20 moner, tak vlastne mám dnes stále viac peňazí, ale na druhej strane by som začal špekulovať, by som ich preflákal, by som si možno kúpil BitConnect, hej, a Carlos by mi tie zo peniaze zožral. A takto, že to minerovanie mi príde taká poistka, že je to taký ako keby pravidelný príjem versus jednorazová investícia a môžeš ich prehajdakať, keď si totálny amatér, hej. A tak to mi príde také zaujímavé na no, by som možno povedal, aspoň z môjho osobného, že treba mať k tomu možno hardwareu aj trošku vzťah. Že nie je to len o tom, že akože teraz rýchli prachy, ale musí nás to aj baviť. No presne. Nikdy by som si nepovedal. Nikdy by som si nepovedal, že budem skladať desktop, to je pravda. Je to priamo opak, sú to pomalí prachy. No. Bez videa. Áno, tak ako Ľubo hovorí, fundamentálne je to úplne iné v tom, že ty keď si kúpiš to Monero, ako coin, tak ho držíš, hej. A keď máš, poviem, že fixnú dobu, že si sa rozhodol, že budem ho držať rok, tak ho držíš rok. Ale keď si kúpiš rig, ktorý pôvodne si kúpil na to, že máš tam vegi a chceš težiť Monero, ale zrazu vyšla nejaká nová zaujímavá kryptonite mena, momentálne poviem, že sú dve, že nevedel by som momentálne čo ťažiť na kryptonitovom rigu, lebo sú dve veľmi zaujímavé meny. A ty to vieš hocikedy medzi nimi prepínať, hej. Poviem, že difficulty jedného networku sa zvýšila, lebo zrazu sa o tom ľudia dozvedeli, tak sa switchnem na tú druhú. Ale medzi tým sa mi už vybudoval nejaký ten balíček toho, že sa mi to nazbieralo za tie 2 týždne alebo 3. A to sú 2 týždne z toho roku, ktorého by si inak povedal, že chcem mať to Monero. Ďalšia vec je, že poviem, tá mena je nová, málo ľudí ju pozná. Ty ju nevieš kúpiť, ľudia ju nepredávajú, nie je na burzách. Čo teraz? Jediný zažiť. Bude, lebo stále. Bude, ale už to bude 100 krát drahšie. Bude, ale hej, 105 krát drahšie. Lebo vždy ten miner je niekto, kto... Ten miner je ten prvý. Áno, on je ten prvý. A poviem to tak, že zaujímavé je, keď používa ten mining rig rentals na to, že je nejaká mena, a ja chcem vedieť, koľko stojí minera, že ju ťaží. Tak si prenajmem na 24 hodín rig, koľko ma to stálo a koľko kúskov mi to vyťažilo. Tým pádom si porovnám, že koľko by to asi stálo jeho a vtedy vidím oproti tej trhovej hodnote, že kde sa práve hýbeme. Či je tá cena tej meny práve pod tou cenou, koľko som zaplatil za ten prenájom a vtedy ju chcem kúpovať na trhu, alebo či ju chcem ťažiť, ne? No ale vtedy viem, či tá cena pôjde pravdepodobne hore s určitosťou, alebo nie. Áno, to už je ten ďalší level, ako sa s tým dá hrať, ne? Sú na tie meny, ktoré že rastie v difikulzí, ale cena nerastie zmerne. A že naozaj sa dá povedať, že kde sú len, že sa nevyznajú na toľko, že napríklad Ethereum, že by niekto ťažil do nekonečna, aj keby to nedávalo žiadny zmysel, že by to bolo horšie ako elektrika. Že práve tieto malé meny sú práve také možno zaujímavé v tom, že nikto neťaží a tam sa dá napríklad... No je to... sme tu na divokom západe a to je ešte ten divokejší západejší západ. Lebo to malé meny práve prišlo také zaujímavé v tom, že tie grafiky vyleteli do nekonečna s cerou, difficulty vyletelo do nekonečna, a cena zletela totálne dobu, hej. Čiže keď si bol predtým na 700% ROIŠ, tak teraz máš, hej, podľa Votumaja napríklad, tak teraz máš 80%. Tak ono, vždycky je to troch. Teda to znamená, že keď je to troch, tak väčšina ľudí musí byť v mínuse. Alebo inak by to troch nebolo, hej. To znamená, že keď niečo bolo veľmi zaujímavé a ľudia sa za tým hrnuli, tak následne to musí ísť dole, musí nastať tá reakcia. A musíme vytriasť tých ľudí z toho trhu. A tých minerov trvá dlhšie vytriasť, lebo držia ten hardware.
osobe nechce to prekonfirmovať. No, stačí, že jeden nejaký veľký múdry pán niečo povie a proste ten trading ide do prdele bez ohľadu na, na ten mining. Čiže ten mining ako keby bol taký chvost toho celého, že sa prispôsobuje to toto. Ja by som až naopak povedal, že ten mining častokrát aj predbieha ten trh. Lebo... Taká má informácie, že príde ten pán a povie niečo. No, až tak by som to povedal, že častokrát ten mining definuje ten smer, ktorým sa ten trh bude hýbať. Záležka dlhodobého. No jasné. O mesiaci. Ale práve tá volatilita je závislá na tých médiách a na tom, čo predáva vtedy, keď si je, máš to kúpiť. No ja keď poviem za seba, tak mňa tá dennodenná volatilita nezaujíma. To, že to lieta za deň o 20%, je pre mňa nezaujímavé, lebo mňa zaujíma to, že ťažím niečo, čo je buďže nové, alebo čerstvé, alebo podhodnotené, niekoho to nezaujíma, tak vtedy ma netrápi, že to fluktuje 20-30%, ale ja chcem zachytiť ten veľký pohyb, ktorý príde s tým, že ten trh si uvedomí, že aha, ono to je zaujímavé. A tým pádom ten môj prístup je fundamentálne úplne rozdielný od toho, čo robí Marek, že ťaží to Ethereum, alebo to, čo je práve ten deň profitabilné. Ja som ten človek, čo som si kúpil tie mašiny za to, aby som vedel kupovať tie nové, čerstvé, mladé veci, o ktorých až tak veľa ľudí nevie, a držať ich. Ja doplním, že ja som to len chcel na tom príklade len ukázať, teda, že rozdiel medzi tým, čo ťažím a tým, čo držím. Že niekedy urobím väčší profit tým, že niečo vyťažím a môže byť aj nový coin, aj veľa nových coinov som ťažil, ale potom si rozlišujem, čo držím. Áno, mám portfólio Ether nejaký. Čo, rozpustíme to, či čo? Nejaké otázky? Takže čo teda, že Discord? Keďže na to jasný, že čo teda môžem? Ja viem, že človek má kryštálovú gulu. Jasne, že vidím, že drobotníky sú v hre, sú nejaké top tanky, nie nejaké jasné, čo je držať. Treba si rozprojiť ten cekovačík, to je jasné. Ale dobre, počom zachytila ma, takú pocit, že daj GPUčka, je tieto, a že nie, ne? No ja nie, lebo... No jasné, ale dajte tak, či som stal počiť. Dobre, násiko, čo by tak šlo? Vidím to pel papier v ruke. To je ako keď bol v Progress Bare Trading Meetup a že čo mám kúpiť? No tak... Nie, Dobre, súčasnú trendárku. Ťaží to, čo vyniesie najviac. Ne, ja čo robím je, že ja väčšinou to, čo na What to Mine v tom top 10 ani, že častokrát to ani neexistuje, na tom What to Mine ja to neťažím. Aj to znamená, že najlepšie je mať nejakých známych alebo kamarátov a spolu proste hľadáte a dávate si navzájom nejaké info. Hej. No a čo ťažiť, hej, keď mám grafiky, no tak do pekla, to je teraz, ja neviem, strašne veľmi jedno na grafikách, určite. Hej. Keď už si zoberieme, že chcem ťažiť adhash, teda mám AMDčka, chcem ťažiť adhash, lebo je efektívny tam, tak nemusím ťažiť Ethereum, furt je Expense, furt je Ubik, furt je Ethereum Classic. Hej. Čiže tu ide o to oboznámiť sa s tými projektami, a nejak si vedieť trošku porovnať, že aký je ten potenciál rastu. Či očakávam od Ethera, že sa z 10 násobí, alebo skôr od Ubiku, či by som to čakal. Ja by som to skôr od Ubiku čakal. A tam zase možno platí to, že môžem ťažiť ten Ether, lebo je v tej hornej tabuľke a na konci dňa si ho ale vymením za ten Ubik. Práve že naopak, lebo ty dostaneš nepomerne viacej Jubiku, lebo tá obťažnosť je nižšia. Ale tak ten What to Mine mi predsa ukazuje ten profit akože v dolároch pri aktuálnej cene a počte toho, čo vyťaží. No ale to je v dolároch, mňa doláre nezaujímajú, mňa zaujíma počet coinov. Áno, ale ukazuje ti to aj v bitcoinoch a v tých bitcoinoch zase vieš to premeniť na tie Jubiky, hej, čiže... To sa škrábe si správe strany ľavou. To je, že fakt si dáš tú námahu, že každý deň, každých 24 hodín, to tak... To je
určite nie na denej báze. Nie, v konečnom dôsledku ide o to, že... No, je vlastne tak, že teoreticky to, čo sa najviac rozná v momentu oplatí, a potom to menia za jedným sladkom, že to si vedete. A to by som asi vám odporučil, že bolo najskôrnejšia cesta, že ak je nejaký silný kolín, ktorý to veríte, a čo je podľa mňa asi prvé trojky jedine. A potom by ste vlastne... Prvé trojky, riposte ešte, či čo? No tak za Bitcoin, za Ethereum, alebo možno za Dash, neviem, či také sú možnosti, ale proste multiple vždycky bude ťažiť len to, čo sa konkrétne v tom vašom algu, ktoré mu dávate, na ňa doplatí a neviem, že bude aj potom nejaký zaujímavý. Čiže neviem si sa starať vôbec o to, že čo teraz je. Alebo respektíve by už mal teda ten nájsť? Ten nájsť už je fajn, hej. Lebo fakt, že... Je nejaké riziko? Že proste dobre, ja predávam teda tým môj ťažobný, tým môj ťažobnú silu, respektíve, a teda dobre, fungujú teraz mojej mašinami, či tam nejaké riziko? No, riziko tam je, riziko je tam jasné, tie peniaze vám chodia na najzvež. A to je tretia strana, čiže vy chcete mať nejakú periódu, kedy si vyťahujem tie prachy z toho najzvežu, lebo na tom najzvežu nemám tie privátne kľúče a je to niekde centralizovane držané. A koľko je to, 2-3 mesiace dozadu, čo bol najzvež hacknutý? Čiže boli hacknutí a ako by ukradli im tie bitcoiny, čo boli momentálne na ja som zhodou okolností vtedy tam našťastie nemal bitcoiny, ale keby boli hacknutí teraz, tak by som stratil niečo. Prosím? Či si nemal kontokorenc, či nemáš minus. Ale ja čistú vyťažilo, ako to riešite? Sú to regulácie také, také? Čo riešiť, proste potom dobre? Inak, môžeme sa o tomto pobaviť, že o tých reguláciách. Ťaženie z hľadiska regulácií je veľmi, veľmi pozitívne braná vec. Ale všeobecne. Nie len u nás, ale aj inde, lebo oni to veľmi jednoducho človeku vysvetlíte, že vy vlastníte nejaký asset, teda hardware, a on vynaklada nejakú prácu, respektíve, že vy vlastníte nejakú technológiu, ktorá vynaklada tú prácu, a tým pádom to je reálna robota, ktorú tá mašina robí. Za ktorú dostávate odmenu. Áno, a ja dostávam odmenu, hej, čiže toto není, že špekulujem, hej. To je, že vynakladám prácu. To je práca môjho stroju, ktorý som si postaval. A platím elektriku, platím účty, mám náklady na to, hej, to není obchodovanie. A toto minulé, ak sme tu boli pred mesiacom, o tomto sa hovorilo, a hovorili, že veľmi ťažko sa tá vstupná tá elektrika, akože u nás, nejakým spôsobom zdokladuje, takže je s tým problém. Čiže z tohto hľadiska si myslím, že toto je asi najmenej problematická strana toho spektra a tá najproblematickejšia strana spektra úplne na tom opačnom konci sú tie ICOčka. Hej. Čiže to je to, čoho by som sa najmenej bál z toho hľadiska, že a dane a security v Amerike a neviem čo všetko. Ja som každému straší, že budú firmy už to pôjde zdanovať a tak ďalej. Ja myslím, že tam ešte najprv sa musíme dostať za ten level, že už sa mi splatil ten rík, až potom mu musíte zaujímať dane. Čiže každý mír má čas ešte. Takže rík zúpol zo zisku, takže tam bola Bohu, už nemusím riešiť to ríškovať. Ale idem na to vlastne, že dobre, politika detektu stupne na 4,5, ťaží materiálu a teraz dáme, že to má neviem čo, idem do mierne, hneď pro toho, do tej bitcoinov, respektive pánovi kvôli, potom to bitcoin matúra, proste zabilím sa to a tak ďalej, alebo ako to vyrieši? Rozumne. Chceš tu povedať, že zúčená, alebo jak? Toto sú také otázky, na ktoré ani ľudia nechcú odpovedať. Dobre, no a potom, áno, pánu. Dobre, pán Daňovák, hej, ja žiadny bitcoin nemám. Nie, ja som jedal, Čo? Myslím, že by pomohla tá prednáška, čo sme tu mali minule, na Facebooku ju nájdete, máme zatiaľ stream, áno, a nie regulácie, takže možno si ju pozrieť, nájdete odpovede na to. Mining, kvalitý problém s daňovaním
nejaké mohli byť tie rewards. Takže keď týmto púli, tak už aj daňová si si vedia prejemnému výrobku. Ale teraz myslím, že stále ako za nejakú plavu to pijú tým. Čiže keď si bude firma, čo má nové, tak ste vlastne odpávajú týkajú postupujú si hodky na provider. Lebo som počul, že aj živnosť už treba niekto vyčtatovať sa vzal do nej. Oficiálne nie, je to živnosť, ale jasné, si skôr činnosť, takže áno. Môžem sa ešte spýtať jednu vec, troška odbočím túto. Čo si myslíte o investovaní na normálnej burze do týchto, čo vyrábajú tieto čipy NVIDIA, AMD a podobne, lebo som si všimol, že to v posledné dva roky dosť vstúplo. Čiže normálne do ich akcií. Do ich akcií, čo si o tomto myslíte? NVIDIA vstúplo 40% v konce minulého roka. Je to určite veľmi zaujímavá alternatíva. To je to takzvané, že keď je zlatá horúčka, tak nejdem ťažiť to zlato, ale investujem do firmy, čo vyrába fúriky. Hej. Určite áno. Určite je to veľmi zaujímavá diversifikácia. Ale je to také, že keď poviem, že keď ťažíš a investuješ do firmy, do jej akcií, ktorá jej hlavné revenue je momentálne sťaženia, tak ty akoby vsádzaš dvakrát na toho istého konia. Čiže je to, že keď nechceš mať exposure voči kryptomenám, respektíve voči fyzickým rigom, tak vtedy áno. Ale kebyže máš urobiť to, že aj mať rig, aj mať tie akcie, tak skôr si by som si spočítal, čo sa mi viacej vyplatí.